Prvá kniha kráľov, ktorá sa tiež nazýva Tretia kniha kráľov Prvá kapitola Abizaga sunamická opatruje Dávida. A kráľ Dávid bol starý a zošlý vekom, a hoci ho prikrývali rúchom, nezohrial sa. Preto mu povedali jeho služobníci, nech pohľadajú môjmu pánu kráľovi devu pannu, ktorá by stála pred kráľom a opatrovala ho, a bude ležať v tvojom lone a tak bude môjmu pánu kráľovi teplo. A tak hľadali krásnu devu po všetkých krajoch Izraelových a našli Abizagu Sunamickú a doviedli ju ku kráľovi. A deva bola náramne krásna a opatrovala kráľa a posluhovala mu, ale kráľ jej nepoznal. Povyšovanie sa Adoniášovo a Adoniaš, syn Chagity, sa pozdvihoval a vravel, ja budem kráľovať. A zadovážil si vozy a jazdcov a 50 mužov, ktorí behali pred ním. A jeho otec ho nikdy nezarmútil, aby bol povedal, prečo to robíš? A on bol tiež veľmi krásnej postavy, ktorého ho porodila po Absalomovi. A mal dohovor s Joabom, synom Ceruje, a Zebiatárom, kňazom a pomáhali za Adoniášom. Ale cádok, kňaz a Benajáš, syn jeho jadov, a prorok Nátan a Šimej a Rej a iní hrdinovia, ktorých mal Dávid, neboli za Adoniášom. A Adoniáš nabil oviec a volov a iného tučného dobytka pri kameni Zochelet, ktorý je vedľa studne Rogel. A povolal všetkých svojich bratov, synov kráľových i všetkých mužov júdových, služobníkov kráľových. Ale proroka Nátana a Benajáša a hrdinov ani Šalamúna svojho brata nepovolal. Nátan a Batšeba prosia za Šalamúna. Vtedy povedal Nátan Batšebe matke Šalamúnovej a riekol, či si nepočula, že kráľuje Adoniáš, syn Chagity? A náš pán Dávid nevie o tom. Preto teraz poď, prosím, nech ti dám radu a zachráň svoj život i život svojho syna, Šalamúna. Iď a vojdi ku kráľovi Dávidovi a povieš mu, či si ty, môj pán kráľ, neprisahal svojej služobnici, povediac, Šalamún, tvoj syn, bude kráľovať po mne celé iste a on bude sedieť na mojom tróne? Nož prečože kráľuje Adoniáš? A hľa, kým ty tam budeš ešte hovoriť s kráľom, Vojdem ja za tebou a doplním tvoje slova. A tak vošla Bačeba ku kráľovi do izby. A kráľ už bol veľmi starý a Abizaga Sunamická posluhovala kráľovi. A Bačeba sa zohla a poklonila sa kráľovi. A kráľ povedal: Čo chceš? A riekla mu: Môj pane, ty si prisahal svojej služobnici na hospodi na svojho boha, povediac, Šalamún, tvoj syn bude kráľovať po mne celé iste a on bude sedieť na mojom tróne. A teraz, hľa, Adoniáš kráľuje. A teraz ty, môj pán kráľ, nevieš o tom. Nabil volov a vytučeného statku a drobného dobytka množstvo a povolal všetkých synov kráľových aj Ebiatára, kniaza, i Joába, veliteľa vojska. Ale Šalamúna, tvojho služobníka, nepovolal. A ty, môj pán kráľ, vieš, že oči celého Izraela obrátené sú na teba, aby si im oznámil, kto má sedieť na tróne môjho pána kráľa po ňom. Lebo ináč stane sa, keď raz bude ležať môj pán kráľ so svojimi otcami, že ja i môj syn Šalamún budeme hriešnikmi. A hľa, kým ona ešte hovorila s kráľom, prišiel prorok Nátan a oznámili kráľovi a riekli, hľa, prorok Nátan. A keď vošiel pred kráľa, naklonil sa kráľovi na svoju tvár k zemi. A Nátan povedal, môj pán kráľ, či si ty povedal, Adoniáš bude kráľovať po mne a on bude sedieť na mojom tróne? Lebo dnes odišiel dolu a nabil volov a tučného statku a drobného dobytka množstvo, a povolal všetkých synov kráľových i veliteľov vojska i Ebiatára, kniaza. A hľa, jedia a pijú pred ním a hovoria, nech žije kráľ Adoniáš. Ale mňa, tvojho služobníka, ani Cádoka, kniaza, ani Benajáša, syna jeho jadovho, ani Šalamúna, tvojho služobníka nepovolal. Ak sa stala táto vec od môjho pána kráľa, Nuž neoznámil si svojim služobníkom, kto bude sedieť na tróne môjho pána kráľa po ňom. A kráľ Dávid odpovedal a riekol, Zavolajte mi Batšebu. A vojdúc pred kráľa, stála pred kráľom. A kráľ prisahal a riekol, Akože žije hospodin, ktorý vyslobodil moju dušu zo všetkých úzkostí. Že ako som ti prisahal na hospodina, Boha Izraelovho, povediac, že Šalamún, tvoj syn, bude celé iste kráľovať po mne a že on bude sedieť na mojom tróne miesto mňa, tak aj učiním tohoto dňa. Vtedy sa sklonila Bat Šeba svojou tvárou k zemi a poklonila sa kráľovi a riekla Nech žije môj pán kráľ David na veky. Šalamún pomazaný za kráľa a kráľ David povedal, Zavolajte mi cádoka kniaza a Nátana proroka a Benajáša syna jeho jadovho. A prišli pred kráľa. Vtedy im povedal kráľ, Vezmite so sebou služobníkov svojho pána a vysate šalamú na môjho syna na moju ulicu a zavedte ho dolu do Gichona. A tam ho pomáže cádok kniaz a Nátan prorok za kráľa nad Izraelom, a zatrúbite na trúbu a poviete, nech žije kráľ Šalamún. Potom pôjdete za ním sem hore a príde a sadne na môj trón a on bude kráľovať miesto mňa. A jemu som prikázal, aby bol vodcom nad Izraelom i nad Júdom. A Benajáš, syn jeho jadov, odpovedal kráľovi a riekol, Amen. Tak nech povie jej hospodin, Boh môjho pána kráľ. Ako bol hospodin s mojim pánom kráľom, tak nech je ja aj so Šalamúnom. A nech zvelebí jeho trón nad to, ako bol zvelebený trón môjho pána kráľa Dávida. A tak odišiel dolu cádok, kniaz a Nátan prorok a Benajáš syn jeho jadov a keréťania a peléťania a vysadili šalamúna na ulicu kráľa Dávida a zaviedli ho na rovinu Gichon. A cádok kňaz vzal roh na olej zo stánu Božieho, pomazal šalamúna a zatrúbili na trúbu a riekli všetok ľud, nech žije kráľ šalamún. A všetok ľud išiel za ním hore. A ľud pískal na a všetci sa radovali veľkou radosťou, takže sa až zem trhala od ich radostného kriku. A počul to i Adoniaš i všetci povolaní, ktorí boli s ním, keď boli práve dojedli a keď počul Joab zvuk trúby, povedal, prečo ten zvuk mesta búrlivý? No kým on ešte hovoril, tu hľa prišiel Jonatán, syn Ebiatára kniaza. A Adoniáš mu povedal, vojdi, lebo si chrabrý muž a nesieš dobrú zväzť. Zdesený Adoniáš jeho strana. A Jonatán odpovedal a riekol Adoniášovi, áno, ale náš pán kráľ Dávid ustanovil za kráľa Šalamúna. A kráľ poslal s ním cádoka kniaza a nátana proroka a Benajaša, syna jeho jadovho, a keréťanov a peléťanov a vysadili ho na mulicu kráľovu. A pomazali ho cádok kniaza Nátan prorok za kráľa v Gichone a odišli odtiaľ hore, radujúci sa tak, že až hučalo mesto. To je ten hukot, ktorý ste počuli. Ba už sa aj posadil Šalamún na tróne kráľovstva. Áno, aj služobníci kráľovi prišli, aby dobrorečili nášmu pánu kráľovi Dávidovi a riekli, nech učiní tvoj boh meno Šalamúnovo ešte lepším než tvoje meno a nech zvelebí jeho trón nad to, ako bol zvelebený tvoj trón. A kráľ sa poklonil na posteli. A ešte aj takto povedal kráľ. Požehnaný hospodin, Boh Izraelov, ktorý dal dnes toho, ktorý by sedel na mojom tróne a moje oči to vidia. Vtedy sa predesili a vstali všetci pozvaní, ktorí boli za Adoniáša a išli každý svojou cestou. A Adoniáš, bojaca sa Šalamúna, vstal a odišiel a chytil sa rohou oltára. A oznámili Šalamúnovi a riekli, hľa, Adoniáš sa bojí kráľa Šalamúna a hľa, drží sa rohov oltára a hovorí, nech mi prisahá dnes kráľ Šalamún, že nezabije svojho služobníka mečom. A Šalamún riekol, ak bude statočným mužom chrabrým, ani jeho vlas nepadne na zem, ale ak sa nájde na ňom zlé, zomrie. Potom poslal kráľ Šalamún, aby ho doviedli od oltára dolu. A keď prišiel, poklonil sa kráľovi Šalamúnovi a Šalamún mu povedal, choď do svojho domu. Druhá kapitola Dávid hovorí Šalamúnovi o bázni Božej, o Joábovi, o Barzilajovi, o Šimejim, jeho smrť. A keď sa priblížili dni Dávidove, aby zomrel, prikázal Šalamúnovi svojmu synovi a riekol, ja odchádzam cestou celej zeme, preto buď silný a buď mužom. A ostríhaj príkazy Hospodina svojho Boha, chodiac po jeho cestách a ostríhajúc jeho ustanovenia, jeho prikázania, jeho súdy a jeho svedectvá, ako je napísané v zákone Mojžišovom, aby si rozumne konal všetko, čo budeš činiť a rozumne si počínal všade, kamkoľvek sa obrátiš aby hospodin postavil svoje slovo, ktoré hovoril o mne, povediac, ak budú ostríhať tvoji synovia svoju cestu, tak aby chodili predo mnou v pravde, celým svojim srdcom a celou svojou dušou, tak povedal, nebude ti vyplienený muž trónu Izraelovho. A vieš aj ty, čo mi urobil Joab, syn Ceruje, čo urobil dvom veliteľom vojsk Izraelových, Abnerovi, synovi Nerovmu, a Amazovi, synovi Jeteroumu, že ich zavraždil a vylial vojnovú krv v pokoji a dal vojnovú krv na svoj opasok, ktorý je na jeho bedrách i na svoju obu, ktorá je na jeho nohách. A učiníš podľa svojej múdrosti a nedáš jeho šedinám zostúpiť v pokoji do hrobu. A synom Barzilaja, Gileáckého, učiníš milosť a budú medzi jediacimi z tvojho stola lebo tak prišli ku mne, keď som utekal pred Absalomom, tvojim bratom. A hľa, je u teba aj Šimej, syn Géru, syn Jeminyho z Bachuríma, ktorý mi ukrutne zlorečil toho dňa, keď som išiel do Machnajma a ktorý mi potom prišiel v ústrety dolu k Jordánu a ktorému som vtedy prisahal na hospodina povediac nezabijem ťa mečom. A tak teraz nedaj, aby bol bez viny lebo si múdry muž a budeš vedieť, čo mu máš učiniť a spôsobíš to, aby jeho šediny zostúpili v krvi do hrobu. Potom usnul Dávid a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v meste Dávidovom. A dní, ktoré kráľoval Dávid nad Izraelom, bolo 40 rokov. V Hebrone kráľoval 7 rokov a v Jeruzaleme kráľoval 33 rokov. Adonijáš úkladí Šalamúnovi, jeho smrť. A tak sedel Šalamún na tróne Dávida, svojho otca, a jeho kráľovstvo sa upevnilo a stálo veľmi pevne. Potom prišiel Adonijáš, syn Chagity, k Batšebe, matke Šalamúnovej, ktorá povedala, či je tvoj príchod pokojný? A povedal, pokojný. Potom povedal, mám k tebe slovo a ona riekla: Hovor. A povedal: Ty vieš, že moje bolo kráľovstvo. A že na mňa boli obrátili celý Izrael svoju tvár, aby som kráľoval. Ale potom sa zvrtlo kráľovstvo a dostalo sa môjmu bratovi, lebo od hospodina sa mu dostalo. A tak teraz len jednu vec žiadam od teba. Neodby Na tomu riekla: Hovor. A povedal: Povedz prosím kráľovi Šalamúnovi, lebo teba neodbie, aby mi dal Abizagú sunamickú za ženu. A Batšeba riekla, dobre, ja budem hovoriť o tebe s kráľom. Tak vošla Batšeba ku kráľovi Šalamúnovi, aby mu hovorila o Adoniášovi. A kráľ jej povstal v ústrety a keď sa jej poklonil, posadil sa na svojej stolici a dal postaviť stolicu i matke kráľovej, ktorá si sadla po jeho pravici. A riekla, jednu malú vec žiadam od teba, neodbíma. A kráľ jej povedal, žiadaj, moja matko, lebo ťa neodbijem. A riekla, nech sa dá Abizaga, sunamická Adoniášovi, tvojmu bratovi zaženú. Na to odpovedal kráľ Šalamún a riekol svojej matke, a prečo, že ty žiadaš Abizagu sunamickú pre Adoniáša? Ale žiadaj pre neho kráľovstvo, lebo on je môj brat, starší odo mňa. Áno, pre neho a pre Ebiatára kniaza a pre Joába syna ceruje. A kráľ Šalamún prisahal na hospodina a riekol, tak nech mi učiní Boh a tak nech pridá, že proti svojej duši hovoril Adoniáš toto slovo. A tak teraz akože žije hospodin, ktorý ma upevnil a dal, by som sedel na tróne Dávida, svojho otca, a ktorý mi učinil dom, tak ako hovoril, že dnes zomrie Adoniáš. Vtedy poslal kráľ Šalamón po Benajášovi, synovi jeho jadovom, vykonať rozsudok a udrel na neho a zomrel. A Ebiatárovi kniazovi povedal kráľ, choď do Anatota na svoje pole, lebo si mužom smrti ale ťa nezabijem tohoto dňa, lebo si nosil truhlu panovníka hospodina pred Dávidom, mojim otcom, a preto, že si znášal všetky útrapy, ktoré znášal môj otec. A tak zahnal šalamú nebiatára, aby nebol kňazom hospodinovi, aby naplnil slovo hospodinovo, ktoré hovoril o dome Éliho v síle. Smrdi Joábova A prišla zväzť o Tomáš k Joábovi, lebo Joáb bol postúpil po Adoniášovi, hoci po Absalomovi nebol postúpil. Vtedy utiekol Joáb do stánu hospodinovho a chytil sa rohou oltára. A bolo oznámené kráľovi Šalamúnovi, že Joáb utiekol do stánu hospodinovho a že hľa stojí vedľa oltára. A Šalamún poslal Benajáša, syna jeho jadovho, a riekol, choď, obor sa na neho. A keď prišiel Benajáš do stánu hospodinov, ho riekol mu, takto hovorí kráľ, výdi. A on povedal, nie, ale tu zomriem. A Benajáš doniesol kráľovi odpoveď a riekol, takto hovorí Joába, takto mi odpovedal. A kráľ mu povedal, učiň tak, ako hovoril, obor sa na neho a pochovaj ho a odpraceš krv Viliatu bez príčiny, ktorú vilial Joáb zo mňa a z domu môjho otca. A hospodin navráti jeho krv na jeho hlavu, pretože sa oboril na dvoch mužov spravodlivejších a lepších ako je sám a zavraždil ich mečom. Ale môj otec Dávid nevedel o tom. Abnera, syna Nerovho, veliteľa vojska Izraelovho, a Amazu, syna Jeterovho, veliteľa vojska Judovho. A ich krv sa navráti na hlavu Joábovu a na hlavu jeho semena až na veky. Ale Dávida jeho semeno, jeho dom a jeho trón nech majú pokoj až na veky od hospodina. Vtedy odišiel Benajáš syn jeho jadov hore a oboriac sa na neho zabil ho a bol pochovaný vo svojom dome na púšti. A kráľ dal Benajáša syna jeho jadov miesto neho, aby bol nad vojskom a cádoka kniaza dal kráľ miesto Ebiatára. Šimej zruší prísahu a zomrie. Potom poslal kráľ a povolal Šimejho a riekol mu, vystav si dom v Jeruzaleme a budeš bývať tam a nevýjdeš odtiaľ ani sem, ani ta. A bude, že toho dňa, ktorého výdeš a prejdeš cez potok Kidron, vedz istotne, že zomrieš, tvoja krv bude na tvoju hlavu. A Šimej povedal kráľovi, to je dobré slovo, ako hovoril môj pán kráľ, tak učiní tvoj služobník. A tak býval Šimej v Jeruzaleme mnoho dní. Ale stalo sa po troch rokoch, že utiekli Šimej mu dvaja sluhovia Gachišovi, synovi Máchu, kráľovi Gátu. A oznámili Šimej mu, hľa, tvoji sluhovia sú v Gáte. A Šimej vstal, osedlal svojho osla a odišiel do Gátu Gachišovi hľadať svojich sluhov. A teda odišiel Šimej a doviedol svojich sluhov z Gátu. A Šalamúnovi bolo oznámené, že Šimej odišiel z Jeruzalema do Gátu a že sa navrátil. Vtedy poslal kráľ, povolal Šimejho a riekol mu, či som ťa nezaviazal prísahou na hospodina? A neusvedčil som proti tebe povediať, že toho dňa, ktorého vídeš a pôjdeš niekam sem alebo tá, vec istotne, že zomrieš a povedal si mi, to je dobré slovo, ktoré som počul. Nuž prečo, že si neostríhal prísahy hospodinovej a prikázania, ktoré som ti prikázal? A taktiež povedal kráľ Šimejmu, ty vieš všetko to zlé, o ktorom vie tvoje srdce, ktoré si učinil Dávidovi môjmu otcovi. A tak teraz navráti hospodin tvoje zlo na tvoju hlavu. Ale kráľ Šalamún bude požehnaný, i trón Dávidov bude stáť pevne pred hospodinom až na veky. A kráľ rozkázal Benajášovi, synovi jeho jadovmu, ktorý vyšiel a oboril sa na neho a zomrel. A kráľovstvo stálo pevne v ruke Šalamúnovej. Tretia kapitola Šalamún sa ožení, miluje hospodina. A Šalamún sa spríbuznil s faraónom, kráľom Egypta, stanúca jeho zaťom, lebo si vzal céru faraónovu za ženu a doviedol ju do mesta Dávidovho, a bývala tam, dokiaľ nedostával svojho domu a domu hospodinovho, ako aj múru Jeruzalema dookola. Iba ľudobetoval na výšinách, pretože ešte nebol vystavaný dom menu hospodinovmu až do tých dní. A Šalamún miloval hospodina chodiac v ustanoveniach Dávida, svojho otca, lenže tiež obetoval a kadil na výšinách. Šalamún obdarený múdrosťou A kráľ odišiel do Gibeona, aby tam obetoval, lebo to bola najväčšia výšina. Tisíc zápalných obetí obetoval Šalamún na tom oltári. V Gibeone sa ukázal hospodin Šalamúnovi vo sne v noci a Boh riekol – žiadaj si, čo ti mám dať. A Šalamún povedal, ty si učinil svojmu služobníkovi Davidovi môjmu otcovi veľkú milosť. Tak ako chodil pred tvojou tvárou v pravde a spravodlivosti a v úprimnosti srdca s tebou a zachoval si mu túto veľkú milosť, že si mu dal syna, ktorý by sedel na jeho tróne, ako je tomu dnes. A teraz, hospodine môj Bože, Ty si učinil svojho služobníka kráľom na miesto Dávida, môjho otca, no aj ja som len malé dieťa. Neviem ani výjsť, ani vojsť, čo ako robiť. A tvoj služobník je uprostred tvojho ľudu, ktorý si si vyvolil. Uprostred veľkého ľudu, ktorý nie je možné ani spočítať, ani popísať pre množstvo. Daj teda svojmu služobníkovi poslušné srdce rozumné, aby súdil tvoj ľud, a aby vedel rozoznať medzi dobrým a zlým. Lebo kto bude môcť súdiť tento tvoj ľud tak mnohý? A ľúbilo sa to pánovi, že Šalamún žiadal tú vec. A Boh mu povedal, pretože si žiadal tú vec a nežiadal si si dlhého života, ani si si nežiadal bohatstva, ani si nežiadal duše svojich nepriateľov, ale že si si žiadal rozum vypočuť súd. Nuž hľa, učinil som podľa tvojho slova hľa dal som ti múdre srdce a rozumné takže nebolo tebe rovného pred tebou a ani po tebe nepovstane rovný tebe ale i to čo si si nežiadal som ti dal i bohatstvo i slávu takže nebude nikoho tebe rovného medzi kráľmi po všetky tvoje dni a keď budeš chodiť po mojich cestách, ostríhajúc moje ustanovenia a moje prikázania, ako chodil Dávid, tvoj otec, predlžím aj dni tvojho života. A keď sa prebudil Šalamún, hľa, bol to sen. A príduc do Jeruzalema, postavil sa pred truhlu zmluvy pánovej a obetoval zápalné obete a učinil pokojné obete a pripravil hostinu všetkým svojim služobníkom. Múdry súd šalamúnov Vtedy prišli dve ženy, smilnice, ku kráľovi a postavili sa pred ním. Jedna zo žien povedala Prosím, môj pane, ja a táto žena bývame v jednom dome a porodila som u nej v tom dome. A stalo sa tretieho dňa po mojom pôrode, že porodila i táto žena. A boli sme spolu, nebolo nikoho cudzieho s nami v dome, len my dve samotné sme boli v dome. A syn tejto ženy zomrel v noci, pretože naľahla na neho. Potom vstala o polnoci a vzala môjho syna od môjho boku, keď spala tvoja služobnica a uložila ho do svojho lona a svojho mŕtvého syna uložila do môjho lona. A keď som vstala ráno, aby som nakojila svojho syna hľa, bol mŕtvy. Ale ráno, keď som pozorne hľadela na neho, hľa, nebol to môj syn, ktorého som porodila. Avšak tá druhá žena povedala, nie, ale môj syn je ten živý a tvoj syn je ten mŕtvy. A zase táto hovorila, nie, ale tvoj syn je ten mŕtvy a môj syn je ten živý. A tak hovorili a hovorili pred kráľom. A kráľ povedal, táto hovorí, ten živý je môj syn a tvoj syn je ten mŕtvy a tamtá hovorí, nie, ale tvoj syn je ten mŕtvy a môj syn je ten živý. Vtedy povedal kráľ, podajte mi meč. A doniesli meč pred kráľa. A kráľ povedal, rozotnite to živé dieťa na dvoje a dajte polovicu jednej a polovicu druhej. Ale žena, ktorej syn bol ten živý, povedala kráľovi, lebo sa vzrušili jej vnútornosti nad jej synom a teda riekla, prosím, môj pane, dajte jej to živé dieťa a len ho nezabite. Ale tamtá hovorila, nech nemám ani ja, ani ty, rozotnite. Vtedy odpovedal kráľ a riekol, dajte jej to živé dieťa a nezabite ho, ona je jeho matka. A celý Izrael počul súd, ktorý rozsúdil kráľ a báli sa kráľa, lebo videli, že múdrosť Božia je v jeho srdci činiť súd. Štvrtá kapitola Šalamúnové kniežatá a tak bol kráľ Šalamún kráľom nad celým Izraelom. A toto boli jeho kniežatá. Azariáš, syn Cádoka, kniaza. Elichorev a Achiáš, synovia Šíšu, pisári. Jeho Šafat, syn Achjúdov, kancelár. Benajáš, syn jeho jadov, bol nad vojskom a Cádok a Ebiatár boli kniazy a Zariáš, syn Nátanov, bol nad úradníkmi a Zabúd, syn Nátanov, sprostredkujúci úradník dvorný priateľ kráľov. Achíšar bol nad domom a Adoníram, syn Abdu, nad daňami. A Šalamún mal dvanástich úradníkov nad celým Izraelom, ktorí zaopatrovali kráľa i jeho dom. Mesiac do roka bol na jedného zaopatrovať. A toto sú ich mená. Benchúr na vrchu Efraimovom, Bendeker v Mákaci, v Šálbíme, v Bétšemeši a Velone Ben Benchésed v Arubote, jemu patrilo Socho celá zem Cheferova. Ben Abinadáb, ktorému patrila celá výšina Dór, Táfatu, céru Šalamúnovu, mal za ženu. Bána, syn Achilúdov, mal Tánách. Megido a celý Béčian, ktorý je pri Ceratáne pod Izraelom od Benšana až po Abel-Mecholu a až za Jokmeám. Ben-Geber bol v Rám od Gileáde. Jemu patrili dediny Jajra, syna Manasesovho, ktoré sú v Gileáde. Jeho bol kraj Agrob, ktorý je v Bázane, 60 veľkých miest dohradených múrmi a zmedenými závorami. Achinadáb, syn Idov, bol vyslaný do Machnajma. Achimac v Naftalime, aj ten si vzal Bašematu, dceru Šalamúnovu za ženu. Bána, syn Hušajího, v Asere a v Alote. Jehošafat, syn Parúchov v Izacháre. Šimej, syn Élu v Beniamine. Geber, syn Úriho v zemi Gileáda, v zemi Síchona. Amorejského kráľa a v zemi Óga, Bázanského kráľa. A to len jeden úradník, ktorý bol v zemi. Pokoj, veľkosť a sláva kráľovstva Šalamúnovho Júdu a Izrael bolo vtedy mnoho, ako piesku, ktorý je pri do množstva, jedli a pili a veselili sa. A Šalamún panoval nad všetkými kráľovstvami, od rieky až po zem Filištínov a až po hranicu Egypta donášali dary a slúžili Šalamúnovi po všetky dni jeho života. A potravy Šalamúnovej bolo na jeden deň 30 korov bielej múky jemnej a 60 korov obyčajnej múky, 10 vykrmených volov a 20 volov z paše a 100 kusov drobného dobytka krome jeleňov, srn a divých kôz a krmenej hydiny. Lebo on vládol všade z tejto strany rieky, od Tifsachu až po Gazu, nad všetkými kráľmi, ktorí boli z tejto strany rieky a mal pokoj zo všetkých strán dookola. A Júda a Izrael bývali bezpečne, každý pod svojim viničom a pod svojim fíkom od Dána až po Berševu, po všetky dni šalamúnove. A Šalamún mal 40 tisíc jasiel pre konie u svojim vozom a 12 tisíc jazcov a tamtí úradníci zaopatrovali potravou kráľa Šalamúna i každého, kto sa blížil k ústolu kráľa Šalamúna, každý svoj mesiac. Nepripustili, aby sa niečoho nedostávalo. I jačmeň, i slamu pre kone, i prejazdné kone rýchle dopravovali na miesto, kde ktorý bol, každý tak, ako mu bolo naložené. Múdrosť Šalamúnova a Boh dal Šalamúnovi múdrosť a rozumu veľmi mnoho a širokosť srdca čo do vedomostí ako piesku na brehu mora. Múdrosť Šalamúnova bola väčšia ako múdrosť všetkých synov východu a než všetka múdrosť egyptianov. Áno, bol múdrejší nad všetkých ľudí, nad Étana Ezrachického, nad Hémana, nad Kalkola a nad Dardu, synov Mocholových, a jeho meno sa roznieslo po všetkých národoch dookola. Hovoril tri tisíce prísloví a jeho piesni bolo tisíc a päť. Hovoril o stromoch od cedry, ktorá je na Libanone, až po izop, ktorý rastie na múre. A hovoril o hovedách, o vtákoch, o plazoch, aj o rybách. A prichádzali zo všetkých národov, aby počuli múdrosť Šalamúnovu, od všetkých kráľov zeme, ktorí počuli o jeho múdrosti. 5 kapitola Priateľstvo s Chíramom. Prípravy k stavbám. A Chíram, kráľ Týru, poslal svojich služobníkov k Šalamúnovi, pretože počul, že jeho pomazali za kráľa na miesto jeho otca, lebo Chíram miloval Dávida po všetky dni. A Šalamún tiež poslal svojich služobníkov k Chíramovi povediac, Ty si znal Davida môjho otca, a vieš, že nemohol vystavať dom menu hospodina, svojho boha pre vojny, ktoré ho obkľučovali, dokiaľ ich nedal hospodin pod jeho nohy. Ale teraz dal hospodin, môj boh, mne odpočinutia zo všetkých strán. Nied protivníka, ktorý by útočil, ani nied nejakej zlej príhody. A preto hľa, Zamýšľam vystavať dom menu hospodina svojho boha, tak ako hovoril hospodin Dávidovi môjmu otcovi, povediac, tvoj syn, ktorého dám na miesto teba, aby sedel na tvojom tróne, ten vystaví môjmu menu dom. Preto teraz rozkáž, aby mi narúbali cedier a dopravili z Libanona. A moji služobníci budú s tvojimi služobníkmi a mzdu tvojich služobníkov dám tebe, všetko tak, ako povieš. Lebo ty vieš, že nie je medzi nami nikoho, kto by tak vedel rúbať alebo obrábať drevo ako sidonci. A stalo sa, keď počul chýram slová Šalamúnove, že sa veľmi radoval a riekol, nech je požehnaný hospodin dnes, ktorý dal Dávidovi múdreho syna nad tým tak mnohým ľudom. A chýram poslal k Šalamúnovi posolstvo a riekol, Počul som, čo si poslal ku mne. Ja vykonám každú tvoju vôľu, čo do cedrového dreva i čo do jedľového dreva. Moji služobníci dopravia drevo z Libano na moru, a ja ich dám poskladať do plti a odplaviť po mori až na miesto, o ktorom mi pošleš slovo. A tam ich dám rozhodiť a ty poberieš. A zase ty vyplníš moju žiadosť, dodávajúc potravu môjmu domu. A tak dával Chíram Šalamúnovi cédrové drevo i jedľové drevo, koľko a aké si len žiadal. A zase Šalamún dal Chíramovi 20 tisíc korov pšenice na potravu pre jeho dom a 20 korov najlepšieho oleja tlčeného. A tak dával Šalamún Chíramovi rok po roku. A teda hospodin dal Šalamúnovi múdrosť, ako mu hovoril, a bol pokoj medzi Híramom a medzi Šalamúnom a učinili spolu zmluvu. Dávka 30 tisíc mužov. A kráľ Šalamún dal vybrať dávku z celého Izraela a tej dávky bolo 30 tisíc mužov. A posielali ich na Libanon po 10 tisíc každý mesiac na zámenu, mesiac boli na Libanone a dva mesiace každý doma. A Adonirám bol ustanovený nad tou dávkou. A Šalamún mal 70 tisíc takých, ktorí nosili bremená a 80 tisíc, ktorí kresali kamene na vrchu. Krome kniežackých úradníkov Šalamúnových, ktorí boli nad dielom, bolo 3300 takých, ktorí vládli nad ľudom, nad tými, ktorí konali dielo. A kráľ rozkázal, aby nalámali veľkých kameňov, drahocenných kameňov, založiť dom tesaných kameňov. A tak tesali stavitelia Šalamúnovi i stavitelia Chíramovi i Gibelania a pripravovali drevo i kamenie pre stavbu domu. Šiesta kapitola Stavba chrámu Šalamúnovho a Božie zasľúbenie a stalo sa 480. roku po výdení synov Izraelových z egyptskej zeme, Štvrtého roku, mesiaca Zýva, ktorý je druhý mesiac, kráľovanie Šalamúnov ho nad Izraelom, že začal stavať dom hospodinovi. A dom, ktorý staval kráľ Šalamún hospodinovi, bol 60 lakťov dlhý, 20 široký a 30 lakťov vysoký. Sieň pred chrámom domu bola 20 lakťov dlhá pred šírkou domu, 10 lakťov široká pred domom a spravil domu obloky zvonku široké, dovnútra úžené. A pribudoval na stenu domu prístavok naokolo, na steny domu naokolo chrámu i svetine svetých a narobil izieb dookola. Spodný prístavok bol vnútri 5 lakťov široký, stredný bol 6 lakťov široký a tretí bol 7 lakťov široký, pretože dal porobiť ústupky na stene domu zvonku naokolo, aby hrady nedržali vo stenách domu. A dom, keď bol stavaný, stavaný bol z hotového kameňa, už tak dopraveného zlomu. A tak ani kladiva, ani sekery, ani vôbec nejakého nástroja železného nebolo počuť pri dome, keď bol stavaný. Dvere do strednej izby boli na pravej strane domu a po točitých schodoch chodili hore do strednej a zo strednej hore do tretej. A tak staval dom, i dokonal ho a pokryl dom hradami a cédrovými doskami. A vystaval prístavbu k celému domu. Peď lakťou bola jej výška a držala sa domu cedrovými hradami. A stalo sa slovo hospodinovo k Šalamúnovi povediac, čo do toho domu, ktorý staviaš, ak budeš chodiť v mojich ustanoveniach a budeš činiť moje súdy a ostriehať všetky moje prikázania chodiac v nich, Postavím svoje slovo pri tebe, ktoré som hovoril Davidovi, tvojmu ocovi. A budem bývať uprostred synov Izraelových a neopustím svojho ľudu Izraela. O rôznych čiastkách chrámu. A teda Šalamún staval dom i dostával ho a vystaval steny domu vnútri z cedrových dosiek. Od podlahy domu až po steny stropu pokryl drevom vnútri a podlahu domu pokryl jedľovými doskami. A teda vystaval tých 12 lakťov steny od zadnej časti domu z cedrových dosiek, od podlahy až po steny a vystaval mu to, totiž domu, vnútri za príbytok Boží, za svetiňu svetých. Dom bol na 40 lakťov, to bol predný chrám a teda cedrina bola na dome zvnútra, rezby v podobe divých uhoriek a otvorených kvetov. Všetko to bola cedrina. Nebolo vidieť kameňa. A príbytok, svetiňu svetých, pripravil vnútri uprostred domu, aby ta dal truhlu zmluvy hospodinovej. Vnútro svetine svetých malo 20 lakťov dlžky, 20 lakťov šírky a 20 lakťov svojej výšky a pokryl ho čistým zlatom a pokryl aj cédrový oltár. A teda Šalamún pokryl dom zvnútra čistým zlatom a vnútro svetine svetých povliekol zlatými reťazami a tak teda ju pokryl zlatom. A pokryl celý dom zlatom, až i dokonal celý dom i celý oltár, ktorý patril svetini svetých, pokryl zlatom. A v svetini svetých spravil dvoch cherubov z olivového dreva. Obidvoch výšky bolo do desiatich lakťov. Päť lakťov bolo jedno krídlo cheruba a 5 lakťov bolo druhé krídlo cheruba. 10 lakťov bolo od konca jeho jedného krídla po koniec jeho druhého krídla. A taktiež i druhý cherub bol na desať lakťov. Jednu a tú istú mieru a jednu a tú istú podobu mali obidvaja cheruby. Výška jedného cheruba bola 10 lakťov a tak i druhého cheruba. A dal cherubov doprostred vnútorného domu, a roztiahli krídla cherubov tak, že krídlo jedného sa dotýkalo jednej steny a krídlo druhého cheruba sa dotýkalo druhej steny a čo do ich krídel vystretých do prostred domu dotýkali sa. Krídlo sa dotýkalo krídla a pokryl cherubov zlatom. A všetky steny domu dokola vyzdobil rytými rezbami cherubov, paliem, rozvitých kvetov znútra i zvonku a podlahu domu pokryl zlatom znútra i zvonku, pred cherubínmi i za nimi. A za vchod do svetine svetých spravil dvere z olivového dreva, stlpec podvojí peti na steny. Obe krídla dvier boli z olivového dreva, na ktorých vyrezal rezby cherubov, paliem a rozvitých kvetov a pokryl zlatom a potiahol i cherubov i palmy zlatom. Tak spravil i vchodu do chrámu, po dvoje z olivového dreva zo štvrtiny steny. A bolo to dvoje krídel dverí z jedľového dreva. Dve dosky tvorili jedno krídlo dverí, ktoré sa otáčali, a dve dosky tvorili druhé krídlo dverí, ktoré sa tiež otáčali. A vyrezal na nich cherubov, palmy a rozvinuté kvety a pokryl zlatom, patrične po rezbách. A vystaval vnútorný dvor tri rady stĺpov stesaného kameňa, a jeden rad tesaných stĺpov cedrových. Štvrtého roku bol založený dom hospodinou v mesiaci Zíve a 11. roku v mesiaci Búle, ktorý to mesiac je u 8. mesiac, dom bol dokonaný so všetkými svojimi vecami a so všetkými svojimi príslušnosťami. A staval ho sedem rokov. 7. kapitola Stavba domu Šalamúnovho a svoj dom staval Šalamún 13 rokov. A tak dostával celý svoj dom. A vystaval dom z lesa Libanona. 100 lakťov bola jeho dĺžka, 50 lakťov jeho šírka a 30 lakťov jeho výška. Na štyroch radoch cedrových stĺpov a tesané hrady cedrové boli na stĺpoch. Pokrytý bol cedrovinou hore nad izbami, ktoré boli na stĺpoch, ktorých bolo 45 po 15 v jednom rade okien boli tri rady, oblok proti obloku po trikrát. A všetky dvere a podvoje boli štvorhranné, čo do svetelnosti, a oblok proti obloku trikrát. A spravil stĺpovú sieň. 50 lakťov je dlžka a 30 lakťov je šírka. A iná sieň pred nimi a stlpy i výpustok trámu pred nimi. A spravil aj trónnu sieň, kde súdil, súdnu sieň, ktorá bola pokrytá cedrovinou od podlahy po povalu dom céry faraónovej. A jeho dom, v ktorom býval, na druhom dvore z druhej zadnej strany siene, bol stavbou toho istého druhu ako toto. A vystaval a zariadil dom cére faraónovej, ktorú si vzal šalamu za ženu, ktorý bol ako táto sieň. Všetko to bolo z drahocenných kameňov, tesaných podľa miery, pílených pílov z prednej i zo zadnej strany, a to od základu až k ústropu a zvonku až po veľký dvor. A základ bol z drahých kameňov, veľkých kameňov, s kameňou na 10 lakťov a s kameňou na 8 lakťov. A hore nad základom boli drahé kamene, tesané podľa miery a cedrina. A veľký dvor všade dookola z troch radov tesaného kameňa a z jedného radu cedrových trámov. A také isté zariadenie mal i vnútorný dvor domu hospodinovho, i sieň domu. Zariadenie chrámu. Stlpy, makovice, mreže. A kráľ Šalamún poslal poslov a vzal chýrama stýru. Bol to syn ženy vdovy z pokolenia Naftaliho, ktorého otec bol človek stýru. Bol to remeselník, ktorý robil z medi a bol naplnený múdrosťou, rozumnosťou a umením, aby robil všelijaké dielo z medi, a teda prišiel ku kráľovi Šalamúnovi a robil všetko jeho dielo. A utvoril dva stĺpy z medi. Osemnáct lakťov bola výška jedného stĺpa a jeho obvod dvanáct lakťov a tak i druhého stĺpa. Spravil i dve makovice, hlavice, aby ich dal navrch stĺpov, uliate z medi. 5 lakťou bola výška jednej makovice a 5 lakťov výška druhej makovice. A makovice, ktoré boli hore na stĺpoch, mali na sebe mrežinu, spravenú na spôsob práce pletiva, šnúry na spôsob práce reťazí. Sedem mala jedna makovica a sedem mala druhá makovica. A tak spravil tie stĺpy a dva rady dookola na jedno pletivo pokryť makovice, ktoré boli hore, granátových jablk, a tak spravila aj druhej Makovici. A Makovice, ktoré boli hore na stĺpoch, čo do práce, boli podoby ľalí v sieni na štyri lakte. Také boli Makovice na oboch stĺpoch, aj hore pri vypukline, ktorá bola zapletivom. A granátových jablok bolo dvesto, upravených v rady dokola na Makovici, na jednej i na druhej. A postavil stĺpy sieni chrámu. A keď postavil pravý stĺp, nazval jeho meno Jachín, čo znamená stavia pevne. A keď postavil ľavý stĺp, nazval jeho meno boas, čo znamená v ňom je sila. A hore na vrchu stĺpov bola práca podoby ľalí, a tak bolo dokonané dielo stĺpov. Medené more A spravil uliaté more. Desať lakťov šírky bolo od jedného jeho kraja po jeho druhý kraj a bolo okrúhle dookola a jeho výška bola 5 lakťov a šnúra 30 lakťov ho objala dookola. A pod jeho krajom ho obýmali ozdoby, divé uhorky, dookola po desiatich vlakti, ktoré obključovali more dookola. Dva rady bolo tých divých uhoriek, ktoré boli s ním spolu zliate. Stálo na dvanástich voloch, z ktorých tri hľadeli na sever, tri hľadeli na západ, tri hľadeli na juh a tri hľadeli na východ. A more bolo na nich z vrchu, a všetky ich zadky boli obrátené dovnútra. Jeho hrúbka bola na dlaň. Jeho kraj bol taký, ako býva spravený kraj u Kalicha, ako kvedľalie. Pojímalo 2000 batov. Podstavce A spravil 10 vozových podstavcov z medi. 4 lakte bola dĺžka jedného podstavca, 4 lakte jeho šírka a 3 lakte jeho výška. Práca každého toho podstavca bola takáto. Mali po bokoch uzavierajúce steny a tie uzavierajúce steny boli medzi okrajnými došticami. A na tých uzavierajúcich stenách, ktoré boli medzi došticami, boli levy, voly a cheruby. A nad tými došticami bol z vrchu stlpec a podle umia a volmi boli vence, spravené tak, ako čo by vyseli. Každý podstavec mal štyri medené kolesá a medené osy a jeho štyri nohy stojace na osiach mali pliecka a pliecka boli uliaté pod umývákom a za každým z nich boli vence. A jeho ústie zvnútra makovice a hore na lakeť a jeho ústie bolo okrúhle spravené ako stlpec na pol druhá lakťa. A aj na jeho ústí boli rezby, ale ich uzavierajúce steny boli štvorhranné, nie okrúhle. Tie štyri kolesá boli pod tými stenami, ako aj opory kolies na podstavci a výška jedného kolesa bola pol druhá lakťa. A práca tých kolies bola, ako býva práca kolesa uvoza. Ich záosky, ich lúkote, ich špice, ich hlavy, všetko bolo uliaté. A spravil štyri pliecka na štyri uhly každého podstavca. Jeho pliecka boli z neho, z podstavca. A hore na podstavci bolo pol lakťa výšky, okrúhle okola, a hore na podstavci boli jeho opory a jeho uzavierajúce steny z neho a povyrýval na doskách, na jeho oporách a na jeho uzavierajúcich stenách cherubov, levou a palmy, podľa toho, koľko malo ktoré prázdnej plochy a vence dookola. Na ten spôsob spravil tých desať vozových podstavcov. Všetky boli z jednej a tej istej liatiny, mali jednu a tú istú mieru a jednu a tú istú podobu. A spravil desať medených umývákov. Každý umývák obýmal 40 batov a každý umývák bol na 4 lakte. Jeden umývák na jeden podstavec a tak pre všetkých 10 podstavcov. A dal 5 podstavcov na pravú stranu domu a 5 na ľavú stranu domu. A more dal z pravej strany domu na východ proti juhu. Vypočítanie vecí A tak spravil chýram tie umýváky, lopaty i čaše a Chýram dokonal všetko dielo, ktoré robil kráľovi Šalamúnovi predom hospodinou. Dva stĺpy a dve hlavice makovíc, ktoré boli hore na stĺpoch, a dve pletivá pokryť dve hlavice makovíc, ktoré boli hore na stĺpoch. 400 granátových jablok pre dve pletivá, dva rady granátových jablok pre jedno pletivo, aby pokryli dve hlavice makovíc, ktoré boli na stĺpoch. 10 podstavcov a 10 umývákov na tie podstavce jedno more a dvanásť volov pod more. Hrnce, lopaty a čaše a všetko to náradie, ktoré robil chýram kráľovi Šalamúnovi predom hospodinou, bolo z hladenej medi. Na rovine Jordána ich ulieval kráľ vo formách zílovitej zeme medzi Sukkotom a medzi Caretánom. A Šalamún nechal všetko to náradie, nevážené pre množstvo kovu, náramne veľké. Nevyhľadávala sa váha medi zlatý oltár, stôl, svietniky, lampy a iné. A teda Šalamún spravil všetko nárade, ktoré patrilo domu hospodinovmu. Zlatý oltár, zlatý stôl, na ktorom bol chlieb tvári Božej, svietnikov päť na pravej strane a päť na ľavej pred svetiňou svätých z rídzeho zlata. I kvety, lampy, i štipce na čistenie, všetko zo zlata. Misky, nože, čaše, pámvia, kadidlá z rídzeho zlata, a čapí predvere vnútorného domu pre Svetiňu svetých a predvere domu pre chrám zo zlata. A tak bolo dokončené všetko dielo, ktoré robil kráľ Šalamún pre dom hospodinov. A Šalamún vniesol ta zasvetené veci Dávida, svojho oca striebro a zlato a náradie. Dal to medzi poklady domu hospodinovho. 8. kapitola prenesenie truhly hospodinovej, oblak slávy. Vtedy zhromaždil Šalamún starších Izraelových a všetky hlavy jeho pokolení, kniežatá odcov synov Izraelových k sebe, ku kráľovi Šalamúnovi do Jeruzalema, aby preniesli truhlu zmluvy hospodinovej hore z mesta Dávidovho, ktorým je Sion. A tak sa zhromaždili ku kráľovi Šalamúnovi všetci mužovia Izraelovi v mesiaci Etaným na deň slávnosti, a to je 7. mesiac. A keď prišli všetci starší Izraelovi, vzali kňazi truhlu a preniesli truhlu hospodinovú hore i stán zhromaždenia i všetko náradie svetine, ktoré bolo v stáne, a preniesli ho hore kňazi a leviti. A kráľ Šalamúny, celá obec Izraelova, všetci, ktorí sa zišli k nemu, stáli s ním pred truhlou a obetovali drobný dobytok a voly, ktoré sa ani nezapisovali, ani nepočítali pre množstvo. A kňazi vniesli truhlu z mluvy hospodinovej na jej miesto do svetine domu, do svetine svetých pod krídla cherubov. Lebo cheruby mali roztiahnuté krídla nad miestom truhly a tak prikrývali cherubíni truhlu i jej sochory z hora. A sochory vyčnievali, takže bolo vidieť konce sochorov zo svetine vo svetini svetých, ale von ich nebolo vidieť. A sú tam až do tohoto dňa. Nebolo v truhle ničoho, iba dvoje kamenných dosiek, ktoré tam položil Mojžiš na chórebe, keď učinil hospodin zmluvu so synmi Izraelovými vtedy, keď vyšli z egyptskej zeme. A stalo sa, keď vyšli kňazi zo svetine, že oblak naplnil dom hospodinov, takže nemohli kňazi obstáť a slúžiť pre oblak, lebo sláva hospodinova naplnila dom hospodinov. Požehnanie Šalamúnovo Vtedy povedal Šalamún, hospodin riekol, že chce bývať v mrákave. No naozaj som vystaval dom príbytku pre teba, stále miesto na to, aby si tam býval na veky. A kráľ, obrátiac svoju tvár, žehnal celému zhromaždeniu Izraelovmu a celé zhromaždenie Izraelovo stálo. A riekol, požehnaný hospodin, boh Izraelov, ktorý hovoril svojimi ústami s Dávidom, s mojim otcom, a svojou rukou to naplnil povediac, po celý čas od toho dňa, ktorého som vyviedol svoj ľud Izraela z Egypta, Nevyvolil som si niktorého mesta, z niktorého pokolenia Izraelov ho vystavať dom, aby tam bolo moje meno. Ale som si vyvolil Dávida, aby bol nad mojím ľudom Izraelom. A bolo to v srdci Dávida, môjho otca, vystavať dom menu hospodina, Boha Izraelovho. Ale hospodin riekol Dávidovi, môjmu otcovi, že to bolo v tvojom srdci vystavať môjmu menu dom, Dobre si učinil, že to bolo v tvojom srdci. Lenže ty nebudeš stavať ten dom, ale tvoj syn, ktorý vyjde z tvojich bedier, ten vystaví môjmu menu dom. A hospodin postavil svoje slovo, ktoré hovoril, lebo som nastúpil na miesto Dávida, svojho otca. A sedím na tróne Izraelovom, tak ako hovoril hospodin. A vystaval som dom menu hospodina Boha Izraelovho. A ustanovil som tam miesto truhle, v ktorej je zmluva hospodinova, ktorú učinil s našimi otcami vtedy, keď ich vyviedol z egyptskej zeme. Modlitba Šalamúnova. A Šalamún sa postavil pred oltár hospodinov, pred celým zhromaždením Izraelovým, a rozprestrúd svoje ruky k nebesiam, riekol, Hospodine, Bože Izraelov, nie tebe podobného Boha ani na neby hore ani na zemi dole, ktorý z zmluvu a milosrdenstvo svojim služobníkom, ktorí chodia pred tebou celým svojim srdcom. Ty, ktorý si zachoval svojmu služobníkovi Dávidovi, môjmu otcovi, to, čo si mu hovoril. A hovoril si svojimi ústami a svojou rukou si to naplnil, ako je tomu dnes. A tak teraz, hospodine Bože Izraelov, Zachovaj svojmu služobníkovi Dávidovi, môjmu otcovi to, čo si mu hovoril povediac. Nebude ti vyhladený muž spred tvojej tváry, ktorý by sedel na tróne Izraelovom, ak len budú ostríhať tvoji synovia svoju cestu, aby chodili predo mnou, ako si ty chodil predo mnou. Tak teraz, Bože Izraelov, prosím, nech stojí pevne tvoje slovo, ktoré si hovoril svojmu služobníkovi Dávidovi, môjmu otcovi lebo či v skutku bude Boh bývať na zemi? Veď hľa, nebesia a nebesia nebiesťa neobsiahnu. A čo potom tento dom, ktorý som vystaval? Ale však pohľadni na modlitbu svojho služobníka a na jeho pokornú prozbu, hospodine môj Bože. Počuj radostné pokrikovanie a modlitbu, ktorú sa dnes modlí tvoj služobník pred tebou, aby boli tvoje oči otvorené na tento dom noc i deň. Na miesto, o ktorom si povedal, nechže je moje meno tam, aby si vyslýchal modlitbu, ktorú sa bude modliť tvoj služobník na tomto mieste. A budeš počúvať napokornú prozbu svojho služobníka a svojho ľudu Izraela, ktorú sa bude modliť na tomto mieste. A tak ty vypočuješ na mieste svojho bývania na nebesiach a vyslyšíš a odpustíš keby zhrešil človek proti svojmu blížnemu a naložia mu prísahu, aby prisahal, a keď príde prísaha pred tvoj oltár do tohoto domu, ty vypočuj na nebesiach a učiň a rozsúď svojich služobníkov odsúdiac bezbožného, dajúc mu jeho cestu na jeho hlavu a ospravedleniac spravodlivého, dajúc mu podľa jeho spravodlivosti. Keby bol porazený tvoj ľud Izrael pred nepriateľom, pretože zhrešil proti tebe, a keď sa navrátia k tebe a budú oslavovať tvoje meno a budú sa ti modliť a pokorne ťa prosiť v tomto dome, ty vysliš na nebesiach a odpusti hriech svojho ľudu Izraela a navráť ich do zeme, ktorú si dal ich otcom. Keby boli zavrené nebesia a nebolo by dažďa, pretože zhrešili proti tebe, a keby sa modlili na tomto mieste a oslavovali by tvoje meno a odvrátili by sa od svojho hriechu, pretože si ich zohol, Ty vysliš na nebesiach a odpusti hriech svojich služobníkov a svojho ľudu Izraela, ktorých si zohol preto, že ich učíš dobrej ceste, ktorou majú ísť. A daj zase dážď na svoju zem, ktorú si dal svojmu ľudu za dedičstvo. Keby bol hlad v zemi, keby bol mor sucho, ruda kobylky chrústy, keby boli. Keby ho zovrel jeho nepriateľ v zemi jeho brán. Keby ho stihla akákoľvek rana, akákoľvek nemoc. Každú modlitbu, každú pokornú prozbu, ktorú by mal ktorýkoľvek človek, všetok tvoj ľud Izrael, ktorý by poznali. Každý ranu svojho srdca a rozprestrel by svoje ruky k tomuto domu, ty vyslíš na nebesiach, na pevnom mieste svojho bývania a odpusť a učiň. A daj každému podľa všetkých jeho ciest, ktorý znáš jeho srdce, lebo len ty sám znáš srdce všetkých synov človeka aby sa ťa báli po všetky dni, ktoré budú žiť na tvári zeme, ktorú si dal našim otcom. Áno, i cudzinca, ktorý nie je z tvojho ľudu Izraela, keby prišiel z ďalekej zeme pre tvoje meno, pretože počujú o tvojom veľkom mene a o tvojej mocnej ruke a o tvojom vystretom ramene. Teda keby prišiel a modlil by sa v tomto dome, ty vyslíš na nebesiach na pevnom mieste svojho bývania a učiň všetko, o čo bude volať k tebe cudzinec, aby poznali všetky národy zeme tvoje meno, aby sa ťa báli ako tvoj ľud Izrael a aby vedeli, že je tvoje meno menované nad týmto domom, ktorý som vystaval. Keby vyšiel tvoj ľud do boja proti svojmu nepriateľovi, cestou, ktorou by si ich poslal, a keď sa budú modliť hospodinovi obrátený smerom k mestu, ktoré si si vyvolil, a k domu, ktorý som vystaval tvojmu menu, vyslíš na nebesiach ich modlitbu a ich pokornú prozbu a učiň ich súd. Keby zhrešili proti tebe, lebo veď nie je to človeka, ktorý by nehrešil, a rozhneval by si sa na nich a vydal by si ich nepriateľovi, a ich jaci by ich zajali do zeme nepriateľa, už či ďalekej a či blízkej. A keby vstúpili do seba v zemi, do ktorej by boli zajatí. A obrátili by sa. A pokorne by prosili, volajúc k tebe v zemi tých, ktorí ich zajali. A vraveli by, sa rešili sme, činili sme prevrátenie a páchali sme bezbožnosť. A teda keby sa navrátili k tebe celým svojim srdcom a celou svojou dušou v zemi svojich nepriateľov, ktorí ich zajali. A keby sa ti modlili, obrátení smerom k tvojej zemi, ktorú si dal ich otcom, smerom k mestu, ktoré si vyvolil, a k domu, ktorý som vystaval tvojmu menu, vysliš na nebesiach, na pevnom mieste svojho bývania ich modlitbu a ich pokornú prozbu a učiň ich súd. A odpusti svojmu ľudu, čo zhrešil proti tebe. I všetky ich prestúpenia, ktorými prestúpili proti tebe, a daj ich vzľutovanie pred tými, ktorí ich zajali, aby sa zľutovali nad nimi. Lebo sú tvojim ľudom a tvojim dedičstvom, ktorých si vyviedol z Egypta z prostred železnej pece. A tak nech sú tvoje oči otvorené na pokornú prozbu tvojho služobníka a na pokornú prozbu tvojho ľudu Izraela, aby si počul na nich vo všetkom ich volaní k tebe lebo ty si ich oddelil sebe za dedičstvo spomedzi všetkých národov zeme, ako si hovoril skrze Mojžiša svojho služobníka, keď vyviedol našich odcov z Egypta. Panovníku hospodine! Šalamún znova dobrorečí Izraelovi. A stalo sa, keď sa prestal Šalamún modliť hospodinovi všetku túto modlitbu a pokornú prozbu, že povstal z predoltára hospodinov ho skľačanie na svojich kolenách, spustia svoje ruky rozprestreté k nebesiam a stojac žehnal celé zhromaždenie Izraelovo veľkým hlasom hovoriac Požehnaný hospodin, ktorý dal odpočinutie svojmu ľudu Izraelovi, všetko tak, ako hovoril. Nepadlo ani jediné slovo zo všetkých tých jeho dobrých slov, ktoré hovoril skrze Mojžiša, svojho služobníka. Nech je Hospodin náš Boh s nami, ako bol s našimi otcami. Nech nás neopustí a nech nás neodmietne, aby naklonil naše srdce k sebe, aby sme chodili po všetkých jeho cestách a ostríhali jeho prikázania, jeho ustanovenia a jeho súdy, ktoré prikázal našim otcom. A nech sú tieto moje slova, ktorými som pokorne prosil pred Hospodinom, blízke Hospodinovi, nášmu Bohu, vodne i v noci aby činil súd svojho služobníka a súd svojho ľudu Izraela vždy v ten istý deň to, čo na ktorý prípadne. Aby poznali všetky národy Zeme, že Hospodin je Boh a že nie jediného. A tak nech je celé vaše srdce s Hospodinom, našim Bohom, aby ste chodili v Jeho ustanoveniach a aby ste ostríhali Jeho prikázanie ako tohoto dňa. Slávnostná obeď a prepustenie Izraela. A kráľ a všetok Izrael s ním obetovali bytnú obeď pred hospodinom. A Šalamún obetoval bytnú obeď pokojnú, ktorú obetoval hospodinovi 22 tisíc volov a drobného stáda 120 tisíc a tak posvetili dom hospodinov kráľ i všetci synovia Izraelovi. Toho dňa posvetil kráľ prostredok dvora, ktorý je pred domom hospodinovým lebo tam obetoval zápalnú obeť, aj obetný dar obilný, i tuky pokojných obetí, lebo medený oltár, ktorý bol pred hospodinom, bol malý na to, aby bol mohol pojať takú zápalnú obeť a taký obetný dar obilný, i tie tuky pokojných obetí. A teda slávil Šalamún toho času slávnosť a celý Izrael s ním. Veľké zhromaždenie, zídené z celej zeme, odtiaľ, ako sa ide do Chamatu, až po egyptský potok pred Hospodinom našim Bohom 7 dní a 7 dní 14 dní. Potom, 8. dňa, prepustil ľud. A oni, požehnajúc kráľa, odišli do svojich stánov, radujúci sa a veselého srdca pre všetko to dobré, ktoré učinil Hospodin Dávidovi, svojmu služobníkovi, a Izraelovi, svojmu ľudu. 9. kapitola Hospodin sa znova ukáže Šalamúnovi. A stalo sa, keď dostával Šalamún dom hospodinov a dom kráľov a dokonal všetko to, čo si žiadal Šalamún, čo chcel učiniť, ukázal sa hospodin Šalamúnovi po druhé, ako sa mu ukázal v Gibeone, a hospodin mu riekol, počul som tvoju modlitbu a tvoju pokornú prozbu, ktorú si prosil predo mnou. Posvetil som tento dom, ktorý si vystaval, aby som tam položil svoje meno a aby tam bolo až na veky. A moje oči a moje srdce tam budú po všetky dni. A ty, ak budeš chodiť predo mnou tak, ako chodil David, tvoj otec, v bezúhonnosti srdca a v úprimnosti, činiac všetko tak, ako som ti prikázal, a budeš ostrihať moje ustanovenia a moje súdy, vtedy postavím pevne trón tvojho kráľovstva nad Izraelom, aby stál na veky, ako som hovoril Dávidovi, tvojmu otcovi, povediac: Nebudete vyhladený muž z trónu Izraelovho. Ale ak sa naozaj odvrátite naspäť vy alebo vaši synovia, nenasledujúc ma a tak nebudete ostriehať moje prikázania, moje ustanovenia, ktoré som vám predložil, ale pôjdete a budete slúžiť iným bohom a budete sa im klaňať, vypliením Izraela z povrchu zeme, ktorú som im dal a dom, ktorý som posvetil svojmu menu, odvrhnem od svojej tváry. A Izrael bude za príslovie a za ostrý posmech medzi všetkými národmi. A tento dom bude vrcholom. Každý, kto pôjde popri ňom, zdesí sa a zhýkne od údivu a povedia, prečo tak učinil hospodin tejto zemi a tomuto domu. A rieknu, pretože opustili hospodina svojho boha, ktorý vyviedol ich odcov z egyptskej zeme, a chopili sa iných bohov. Klaňali sa im a slúžili im, preto uviedol hospodin na nich všetko toto zlé. Šalamún daruje Chýramovi mesta. A stalo sa po 20 rokoch, v ktorých staval Šalamún tie dva domy, dom hospodinov a dom kráľov, pričom Chíram, kráľ Týru, podporoval Šalamúna, zaopatrujúc ho cedrovým drevom, jedľovým drevom a zlatom podľa všetkej jeho žiadosti, že vtedy dal kráľ Šalamún Chíramovi 20 miest v galilejskej zemi. A Chíram vyšiel z Týru, aby videl mesta, ktoré mu dal Šalamún, a nelúbili sa mu. A riekol, čo sú to aké mesta, ktoré si mi dal môj brat? A nazval ich zemou Kábul, a tak sa volajú až do tohoto dňa. A Chíram poslal kráľovi 120 hrivien zlata stavoby Šalamúnové, synovi a Izraelovi, slobodný a iné. A toto je vec tej dávky, ktorú vybral kráľ Šalamún, aby staval dom hospodinov a svoj dom a Milo a Múr Jeruzalema a Chácor a Megido a Gázer. Faraón, kráľ Egypta, bol vyšiel hore a zaujal Gázer a vypálil ho ohňom a Kananejov, ktorí bývali v meste, pobil a dal ho dovena svojej cére, žene Šalamúnovej. A Šalamún vystaval Gázer a dolný Bét Choron, Balát a Tadmor na púšti, v zemi a všetky skladištné mestá, ktoré mal Šalamún, mestá vozov a mestá jazcov a iné, čo si všetko žiadal Šalamún, čo si žiadal vystavať v Jeruzaleme a na Libanone, ako aj v celej zemi svojho panovania. Čo do všetkého ľudu, ktorý bol pozostal za Morejou, Hetejou, Ferezejou, Hevejou a Jebuzejou, ktorí neboli zo so synov Izraelových, čo do ich synov, ktorí boli pozostali po nich v zemi, ktorých nemohli synovia Izraelovi ako zakliatých vyhubiť, tým uložil Šalamún poddanskú službu ako daň. A je tak až do tohoto dňa. Ale zo synov Izraelových nedal Šalamún nikoho do služby poddanstva, lebo tí boli mužmi vojny a boli jeho služobníkmi, jeho kniežatami, jeho vojennou družinou a veliteľmi nad jeho vozmi a jeho jazcami. Toto boli poprední úradníci, ktorí boli nad dielom Šalamúnovým. Bolo ich 550. Tí vládli nad ľudom, ktorý pracoval na diele. Len cera faraónova odišla hore z mesta Dávidovho do svojho domu, ktorý jej vystaval. Vtedy staval Milo. A Šalamún obetoval trikrát do roka zápalné obete a pokojné obete na oltári, ktorý vystaval hospodinovi, a kadil tým na oltári, ktorý bol pred hospodinom. A tak teda dokonal dom. Šalamúnové lode a kráľ Šalamún narobil lodí Vecion Gábere, ktoré je pri Elóte na brehu Rudého mora v zemi Edomovej. A Chíram poslal na tých lodiach svojich služobníkov, skúsených plavcov, ktorí znali more so služobníkmi Šalamúnovými. A prišli do Ofíra a vzali odtiaľ zlata 420 hrivien a dopravili ho ku kráľovi Šalamúnovi. 10. kapitola Kráľovná zošeby. A kráľovná zošeby slýchala povesť o Šalamúnovi dotyčne mena ho a prišla, aby ho skúsila rôznymi záhadami. A tak prišla do Jeruzalema s veľmi veľkým sprievodom a bohatstvom, s veľblúdmi, ktoré niesli voňavé veci a zlata, veľmi mnoho i drahé kamene. A keď prišla k Šalamúnovi, hovorila s ním o všetkom, čo mala vo svojom srdci. A Šalamún jej odpovedal na všetky jej slová a nebolo veci, ktorá by bola bývala skrytá pred kráľom, na ktorú by jej nebol dal odpovede. Vtedy, keď videla kráľovná šeby všetku tú múdrosť Šalamúnovu i dom, ktorý vystaval a jedla jeho stola, sediska jeho služobníkov, stanoviská tých, ktorí mu posluhovali, ich rúcha a pohárnikov a jeho schodište, po ktorom chodil hore do domu hospodinovho, nebolo v nej viacej ducha od úžasu a povedala kráľovi, bola to pravda, čo som počula vo svojej zemi o tvojich veciach a o tvojej múdrosti. A neverila som tým rečiam, dokiaľ som neprišla. A dokiaľ nevideli moje oči a hľa, nebola mi povedaná ani polovica. Prevýšil si čo do múdrosti a dobroty zväzť, ktorú som počula. Blahoslavení sú tvoji mužovia, Blahoslavení títo tvoji sluhovia, ktorí stoja pred tebou vždycky, ktorí čujú tvoju múdrosť. Nech je požehnaný hospodin tvoj Boh, ktorý má v tebe záľubu a ktorý si ťa obľúbil, aby ťa dal na trón Izraelov. Pretože hospodin miluje Izraela až na veky a ustanovil ťa za kráľa, aby si činil súd a spravodlivosť a dala kráľovi 120 hrivien zlata a voňavých vecí veľmi mnoho i drahých kameňov. Neprišlo už potom nikdy viacej takých voňavých vecí tak mnoho, ako dala kráľovná šeby kráľovi Šalamúnovi. Ale aj lode Chíramove, ktoré dovážali zlato Zofíra, doviezli Zofíra dreva, almu Gím, veľmi mnoho i drahých kameňov. A kráľ narobil z toho dreva almugím, zábradil k domu hospodinovmu a k domu kráľovmu a citarí a hár v prespevákov. Nikdy potom neprišlo toľko a takého dreva almugím ani sa nevidelo až do tohoto dňa. A kráľ Šalamún dal kráľovnej zošeby všetko, čo len chcela, čo si zažiadala, krome toho, čo jej dal Šalamún ako kráľovský dar. Potom sa obrátila a odišla do svojej zeme ona i jej služobníci. Bohatstvo v zlate, zlaté štíty, trón, nádoby, striebra ako kamenia, kone, vozy. A váhy zlata, ktoré prišlo Šalamúnovi za jeden rok, bolo 666 hrivien zlata, krome toho, čo prišlo od kupcov a zo zárobku obchodníkov a od všetkých kráľov Arábie a od správcov zeme. A kráľ Šalamún spravil 200 veľkých štítov skovaného zlata. 600 šeklov zlata dal na jeden každý štít. Spravil aj 300 malých štítov skovaného zlata. 3 funtové many zlata dal na jeden taký štít. A kráľ ich dal do domu lesa Libanona. A kráľ spravil veľký trón zo slonovej kosti a pokryl ho rídzim zlatom. Trón mal 6 stupňov a vrch mal trón okrúhly od zadnej strany a mal operadlá z jedného i z druhého boku pri sedisku a vedľa operadiel stáli dvaja levy. A 12 levov tam stálo na 6 stupňoch z jednej i z druhej strany. Nebolo nič také učinené pre niektoré kráľovstvo. A všetky nádoby kráľa Šalamúna, z ktorých sa pilo, boli zo zlata. A všetky nádoby domu lesa Libanona boli z čistého zlata. Nebolo ničoho zo striebra, ani nemalo striebro v odňoch šalamúnových nejakej ceny. Lebo kráľ mal taršíšské lode na mori s loďami chýramovými. Raz za tri roky prichádzali taršíšské lode, ktoré dovážali zlato a striebro, slonovú kosť a opice a pávou. A kráľ Šalamún bol väčší od všetkých kráľov zeme, čo do bohatstva a do múdrosti. Ľudia celej zeme hľadali vidieť tvár Šalamúnovu, aby počuli jeho múdrosť, ktorú dal Boh do jeho srdca. A tí všetci donášali každý svoj dar. Strieborné nádoby a zlaté nádoby, rúcha, zbraň a voňavé veci, konia a murice, a to tak každý rok, čo na ktorý rok pripadlo. A Šalamún nazhromaždil vozov a jazcov a mal 1400 vozov a 12 000 jazcov. A umiestnili ich v mestách vozov a u seba u kráľa v Jeruzaleme. A kráľ nahromadil striebra v Jeruzaleme ako kamenia a cedrového dreva nahromadil ako sykomorí, ktorých rastie na rovine množstvo. Kone dovádzali šalamúnovi z Egypta. A čo dohromady koní, kupci kráľovi brali odtiaľ hromadu koní za peniaze. A tak išiel vo zhore a vyšiel z Egypta za 600 šeklov striebra a kôň za 150. A tak vodili odtiaľ svojou rukou pre všetkých kráľov Hetejov a pre kráľov Sýrie. 11. kapitola Ženy Šalamúnové a jeho modlárstvo Ale kráľ Šalamún miloval cudzie ženy mnohé. I céru faraónovu, Moábky, Amonky, Edomenky, Sidončanky, Hetejky, ženy to z národov, o ktorých zapovedal hospodin synom Izraelovým, nevojdete k ním a oni nevojdu k vám, lebo by istotne naklonili vaše srdce, aby ste išli za ich bohmi. A k tým prilnul Šalamún láskou. A mal žien kňažný 700 a ženín 300 a jeho ženy naklonili jeho srdce. A stalo sa v čase staroby Šalamúnovej, že jeho ženy naklonili jeho srdce, aby išiel za inými bohmi, takže jeho srdce nebolo celé pri hospodinovi jeho bohu, ako bolo srdce Dávida jeho otca. Ale Šalamún išiel za Astartou, bohyňou Sidoncov, a za Molochom, ohavnosťou a moncov. A tak robil Šalamún to, čo je zlé vočiach hospodinových a nenasledoval celé hospodina ako Dávid, jeho otec. Vtedy vystaval Šalamún výšinu Chámošovi, ohavnosti Moábov na vrchu, ktorý je naproti Jeruzalemu, a Molochovi, ohavnosti synov Amonových. A tak urobil všetkým svojim ženám cudzozemkám, ktoré kadili a obetovali svojim Bohom. Súd Boží nad Šalamúnom. Preto sa rozneval hospodin na Šalamúna, že sa odklonilo jeho srdce od hospodina Boha Izraelovho, ktorý sa mu bol ukázal dva razy. A prikázal mu o tej veci, aby neodišiel za inými bohmi, ale neostríhal toho, čo mu prikázal hospodin. Preto riekol hospodin Šalamúnovi, pretože sa toto stalo u teba. A neostríhal si mojej zmluvy a mojich ustanovení, ktoré som ti prikázal, teda ved, že istotne otrhnem od teba kráľovstvo a dám ho tvojmu služobníkovi. Avšak za tvojich dní neučiním toho pre Dávida, tvojho otca, z ruky tvojho syna ho otrhnem. Len priam celého kráľovstva neotrhnem, jedno pokolenie dám tvojmu synovi predávida, svojho služobníka a pre Jeruzalem, ktorý som si vyvolil. Hospodin vzbudí šalamúnovi protivníkov, Hadad Edomský. A hospodin vzbudil Šalamúnovi Satana, protivníka Hadada Edomského, zo semena kráľovského, ktorý bol kedysi v Edomsku. Bolo sa totiž stalo, keď bol Dávid zamestnaný vojnou s Edomom, keď bol Joab, veliteľ vojska, odišiel hore pochovať pobytých a pobil všetko mužského pohľavia v Edomsku, lebo tam bol 6 mesiacov Joab celý Izrael, to kiaľ nevyhubil všetkých mužského pohľavia v Edomsku, že utiekol Hadad, on i niektorí mužovia Edomskí zo so služobníkov jeho otca s ním, aby odišli do Egypta. A Hadad bol vtedy malý chlapec. Teda vstali z Madianska a prišli do Fárana, a pojmúť zo so sebou niekoľko mužov z Fárana, prišli do Egypta k faraónovi, egyptskému kráľovi, ktorý mu dal dom a zaopatril ho stravou a dal mu i zem. A Hadad našiel veľkú milosť v očiach faraónových a dal mu za ženu sestru svojej ženy, sestru kráľovnej Tachpenesi. A sestra Tachpenesi mu porodila Genubata, jeho syna, a Tachpenes ho odchovala v dome faraónovom, a tak bol Genubat v dome Faraónovom medzi synmi Faraónovými. A keď počul Hadad v Egypte, že Dávid leží so svojimi otcami a že zomrel Joáb, veliteľ vojska, povedal Hadad Faraónovi, prepusti ma, aby som išiel do svojej zeme. A Faraón mu riekol, čoho sa ti nedostáva u mňa, že hľa chceš ísť do svojej zeme. A on riekol, ničoho, avšak ma len prepusti. Rezon. A Boh mu vzbudil aj iného protivníka, Rezona, syna Eliadovho, ktorý bol utiekol od Hadadezera, kráľa Colby, svojho pána. Ten zhromaždil k sebe mužov a stal sa vodcom Čaty, keď ich zabíjal Dávid. A odíduc do Damašku, bývali v ňom a kraľovali v Damašku. A bol protivníkom Izraelovi povšetky dni Múnové, a to pri všetkom tom zlom, ktoré popáchal Hadat a mal Izraela vošklivosti a kráľoval nad Sýriou. Jeroboám a Achajašovo proroctvo A Jeroboám, syn Nebátov, Efraťan z Céredy, jeho matke bolo meno Cerua a bola to žena vdova, služobník Šalamúnov pozdvihol ruku na kráľa. A to bola príčina, pre ktorú pozdvihol ruku na kráľa. Šalamún staval milo. Zavrel medzeru mesta Dávida, svojho otca. A ten istý muž Jeroboám bol človek udatný a mocný. Preto keď videl Šalamún mládenca, že robí prácu ako treba, ustanovil ho nad všetkou ťažkou robotou domu Jozefovho. A stalo sa v tom čase, keď vyšiel Jeroboám z Jeruzalema, že ho našiel Achiaš Silonský, prorok, na ceste, ktorý bol zahalený do nového rúcha a boli len sami dvaja na poli. A Achiaš pochytil nové rúcho, ktoré mal na sebe, a roztrhal ho na dvanásť kusov a riekol Jeroboámovi: Vezmi si desať kusov, lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov. Hľa, roztrhnem kráľovstvo a vytrhnem ho z ruky Šalamúnovej a dám tebe desať pokolení. A toto jedno pokolenie bude jemu pre môjho služobníka Dávida a pre Jeruzalem, mesto, ktoré som si vyvolil zo všetkých pokolení Izraelových. Pretože ma opustili a klaňali sa Astarte, bohyni Sidoncov, a Chámošovi, bohu Moábov, a Molochovi, bohu synov Amonových, a nechodili po mojich cestách, aby boli činili to, čo je spravodlivé v mojich očiach, a zachovávali moje ustanovenia, a činili moje súd ako Dávid jeho otec. No nevezmem celého kráľovstva z jeho ruky, lebo ho postavím za knieža a po všetky dni jeho života pre Dávida, svojho služobníka, ktorého som si vyvolil, ktorý ostríhal moje prikázania a moje ustanovenia. Ale vezmem kráľovstvo z ruky jeho syna a dám ho tebe, desať pokolení. Jeho synovi dám jedno pokolenie, aby bola zachovaná svieca Dávidovi, môjmu služobníkovi, po všetky dni predo mnou v Jeruzaleme, v meste, ktoré som si vyvolil na to, aby som ta položil svoje meno. A vezmem teba a budeš kráľovať nad všetkým, čo si bude žiadať tvoja duša. A budeš kráľom nad Izraelom. A stane sa, ak budeš poslúchať všetko, čo ti prikážem, a budeš chodiť po mojich cestách a budeš činiť to, čo je spravodlivé v mojich očiach, ostríhajúc moje ustanovenia a moje prikázania, ako činil Dávid, môj služobník, že budem s tebou a vybudujem ti stály dom, ako som vybudoval Dávidovi a dám ti Izraela. A potrápim semeno Dávidovo pre tú vec, avšak nebudem ho trápiť po všetky dni a Šalamún hľadal zabiť Jeroboáma. Preto vstal Jeroboám a utiekol do Egypta k Šišakovi, egyptskému kráľovi, a bol v Egypte až do smrti Šalamúnovej. Ostatné deje Šalamúnové a jeho smrť A ostatné deje Šalamúnové a všetko, čo robil, a jeho múdrosť, či nie sú napísané v knihe dejov Šalamúnových. A dní, ktoré kráľoval Šalamún v Jeruzaleme nad celým Izraelom, bolo 40 rokov. A tak ľahol Šalamún a ležal so svojimi otcami a pochovaný bol v meste Dávida svojho otca. A kráľoval Rechabeám, jeho syn, miesto neho. 12. kapitola Šalamúnovo kráľovstvo roztrhnuté a Rechabeám odišiel do Sichema, lebo do Sychema bol prišiel celý Izrael, aby ho učinili kráľom. A stalo sa, keď počul Jeroboám, syn Nebátov, o smrti Šalamúnovej, súd ešte v Egypte, kam bol utiekol pred kráľom Šalamúnom, že Jeroboám zostal v Egypte. Ale poslali po neho a povolali ho. A tak prišiel Jeroboám i celé zhromaždenie Izraelovo a hovorili Rechabeámovi a riekli – Tvoj otec urobil tvrdým a ťažkým naše jarmo, a tak teraz ty ho poľahči a ujmi z tvrdej služby svojho otca a z nášho ťažkého jarma, ktoré vložil na nás, a budeme ti slúžiť. A on im povedal, odíďte a dočkajte ešte tri dni a potom sa navráte ku mne. A tak odišiel ľud. Vtedy sa radil kráľ Rechabeám so starcami, ktorí stávali pred Čalamúnom, jeho otcom, kým žil a povedal Ako vy radíte? Akú dať odpoveď tomuto ľudu? A hovorili mu a riekli Ak ty dnes budeš služobníkom tomuto ľudu a poslúžiš im a odpovieš im a budeš im hovoriť dobré slová, budú ti služobníkmi po všetky dni ale opustil radu starcov, ktorú mu dali, a radil sa s mládencami, ktorí rástli s ním a ktorí stáli pred ním, a povedal im, čo vy radíte? Čo máme odpovedať tomuto ľudu, ktorými hovorili a riekli, poľahči nám a ujmi z jarma, ktoré vložil na nás tvoj otec? A mládenci, ktorí rástli s ním, mu hovorili a riekli, takto povieš tomu ľudu, ktorý ti hovorili, a riekli, Tvoj otec učinil ťažkým naše jarmo, ale ty poľahči a ujmi z našeho jarma, teda takto im budeš hovoriť. Môj malíček je tlstejší, ako boli bedrá môjho otca. A tak teraz môj otec vraj naložil na vás ťažké jarmo, ale ja ešte pridám na vaše jarmo. Môj otec vás trestal bičíkmi, ale ja vás budem trestať uzlovatými bičmi. Nuž prišiel Jeroboám i všetok ľud k Rechabeámovi tretieho dňa, ako hovoril kráľ, povediac navráťte sa ku mne tretieho dňa. A kráľ odpovedal ľudu tvrdo a opustiac radu starcov, ktorú mu dali, hovoril im podľa rady detí, mládencov a povedal Môj otec učinil ťažkým vaše jarmo, ale ja ešte pridám na vaše jarmo. Môj otec vás trestal byčíkmi, ale ja vás budem trestať uzlovatými bičmi. A neposlúchol a nepovolil kráľ ľudu, lebo to bol obrad od hospodina, aby postavil svoje slovo, ktoré hovoril hospodin skrze Achiaša Silonského Jeroboámovi, synovi Nebátovmu. Keď videl celý Izrael, že ho nevyslyšal kráľ, takto odpovedal ľud kráľovi a riekol, akýže máme podiel v Dávidovi, ani nemáme dedičstva v synovi Izaiho, do svojich stánov Izraelu. Teraz už opatri svoj dom Dávide. A tak odišiel Izrael do svojich stánov. Ale čo do synov Izraelových, ktorí bývali v mestách Júdových, nad tými kraľoval Rechabeám. A keď potom poslal kráľ Rechabeám Adoráma, ktorý bol nad daňami, celý Izrael ho uhádzal kamením. A aj zomrel a kráľ Rechabeám zobral všetkú silu, aby vysadol na voz a utiekol do Jeruzalema. Tak teda sa vzbúril Izrael proti domu Dávidovmu a odpadol od neho a je tak až do tohoto dňa. A stalo sa, keď počul celý Izrael, že sa navrátil Jeroboám, poslali k nemu a povolali ho do zhromaždenia a učinili ho kráľom nad celým Izraelom. Nebolo nikoho, kto by bol išiel za domom Dávidovým, krome samotného pokolenia Júdovho. Prekazená vojna. Keď potom prišiel Rechabeám do Jeruzalema, zhromaždil všetok dom Júdov i pokolenie Beniaminovo 180 tisíc vybraných mužov vojenných, aby bojovali proti domu Izraelovmu na to, aby prinavrátili kráľovstvo Rechabeámovi, synovi Šalamúnovmu. Ale stalo sa slovo Božie k Semajášovi, mužovi Božiemu povediac, povedz Rechabeámovi, synovi Šalamúnovmu, judskému kráľovi a celému domu Júdovmu i Benjamínovi aj ostatku ľudu a riekni, takto hovorí hospodin. Nechoďte hore, ani nebojujte proti svojim bratom, synom Izraelovým. Navráťte sa každý do svojho domu, lebo odo mňa sa stala tá vec. A poslúchli slovo hospodinovo a vrátili sa, aby odišli podľa slova hospodinovho. Jeroboámovo modlárstvo Potom vystaval Jeroboám Sichem na vrchu Efraimovom a býval v ňom. A výdu zotiaľ vystaval Penuel. Ale potom si povedal Jeroboám vo svojom srdci, teraz sa navráti kráľovstvo k domu Dávidovmu. Ak bude tento ľud chodiť hore obetovať obete v dome hospodinovom v Jeruzaleme, obráti sa srdce tohoto ľudu k svojmu pánovi, grechabeámovi, judskému kráľovi a zabijú ma. A navrátia sa k grechabeámovi, judskému kráľovi. A kráľ, poradiac sa, spravil dvoje zlatých teliat a povedal im, ľuďom, už ste sa dosť nachodili hore do Jeruzalema tu hľa tvoji bohovia Izraelu, ktorí ťa vyviedli hore z egyptskej zeme. A postavil jedno v Bét Ele a druhé dal do Dána. Ale tá vec bola na hriech. A tak chodil ľud pred to jedno až do Dána. A spravil dom výšin a narobil kňazov z najposlednejších z ľudu, ktorí neboli zo so synov Lévyho. A Jeroboám spravil i sviatok 8. mesiaca, 15. dňa toho mesiaca, ako je sviatok, ktorý sa svetí v Judsku, a obetoval zápalnú obeď na oltári. Tak urobil v Bétele, obetujúc teľa tam, ktoré spravil. A postavil v Bétele kniazov výšin, ktoré spravil. A teda obetoval na oltári, ktorý spravil v Bétele 15. dňa 8. mesiaca, toho mesiaca, ktorý si sám vymyslel. A tak spravil sviatok synom Izraelovým a vystúpil na oltár, aby kadil. 13. kapitola. Jeroboám trestaný pre modlárstvo. A hľa! V tom prišiel muž Boží z Judska so slovom hospodinovým do Beth-Ela, keď práve stal Jeroboám nad oltárom, aby kadil. A zavolal proti oltáru slovom hospodinovým a riekol, Oltáru, oltáru, takto hovorí hospodin. Hľa, syn sa narodí domu Dávidovmu, ktorému bude meno Joziáš, ktorý bude obetovať na tebe kňazov výšin, ktorý kadia na tebe kadivo i ľudské kosti budú páliť na tebe. A dal i znamenie toho istého dňa, povediac, toto je znamenie, že hospodin hovoril skrze mňa. Hľa, oltár sa roztrhne a vysype sa popol, ktorý je na ňom. A stalo sa, keď počul kráľ slovo muža Božieho, ktoré volal proti oltáru v Bétele, že Jeroboám vystrel svoju ruku sponad oltára a povedal, chyťte ho! Ale uschla jeho ruka, ktorú vystrel proti nemu a nemohol ju zase stiahnuť k sebe. A oltár sa roztrhol a vysypal sa popol z oltára podľa znamenia, ktoré dal muž Boží slovom hospodinovým. Vtedy odpovedal kráľ a riekol mužovi Božiemu: Upokoj prosím tvár hospodina svojho Boha a modli sa za mňa, aby sa zase vrátila moja ruka ku mne. A tak modliac sa upokojil muž Boží tvár hospodinovu a ruka kráľova sa vrátila k nemu a bola ako predtým. Potom hovoril kráľ mužovi Božiemu, poď so mnou do domu a posilni sa pokrmom a dám ti dar. Ale muž Boží povedal kráľovi, ani keby si mi dal polovicu svojho domu, nevošiel by som s tebou. Ani by som nejedol chleba, ani by som nepil vody na tomto mieste. Lebo tak mi prikázal slovom Hospodinovým, povediac, nebudeš jesť chleba, ani nebudeš piť vody, ani sa nevrátiš cestou, ktorou si tá išiel. A tak odišiel inou cestou a nevrátil sa cestou, ktorou bol prišiel do Beth-Ela. Prorogu smrtený levom pre neposluch. Ale býval v Bétele nejaký starý prorok, ktorého syn prišiel a rozprával mu všetko to, čo učinil muž Boží toho dňa v Bétele i slová, ktoré hovoril kráľovi a porozprávali svojmu otcovi. A ich otec im hovoril, kde ktorou cestou išiel. A jeho synovia videli cestu, ktorou išiel muž Boží, ktorý to bol prišiel z Judska. Vtedy povedal svojim synom, osedlajte mi osla, a osedlali mu osla a sadol na neho. A išiel za mužom Božím a našiel ho sedieť pod tým dubom a riekol mu, či si to ty ten muž Boží, ktorý prišiel z Judska? A on odpovedal, som. A riekol mu, poď so mnou do domu a pojec chlieb. Ale on povedal, nemôžem sa vrátiť s tebou a vôj s tebou, ani nebudem jesť chleba, ani nebudem piť u teba vody na tomto mieste. Lebo mám prikázané slovom hospodinovým, nebudeš jesť chleba, ani tam nebudeš piť vody. Nevrátiš sa tak, aby si išiel cestou, ktorou si tajšiel. Na tomu riekol, ja som prorok ako ty. A aniel mi hovoril slovom hospodinovým a riekol, Vráť ho so sebou do svojho domu, aby pojedol chlieb a napil sa vody. Luhal mu. A vrátil sa s ním a jedol chlieb v jeho dome a pil vodu. A stalo sa, keď oni sedeli za stolom, že sa stalo slovo hospodinovo k prorokovi, ktorý ho vrátil a zavolal na muža Božieho, ktorý prišiel z Judska a riekol: Takto hovorí hospodin pretože si učinil na odpor tomu, čo povedali ústa hospodinové, a neostríhal si prikázania, ktoré ti prikázal hospodin tvoj boh, ale si sa vrátil a jedol si chlieb a pil si vodu na mieste, o ktorom ti hovoril, nejedz tam chleba, ani nepí vody. Nevojde tvoje mŕtve telo do hrobu tvojich otcov. A stalo sa, keď zjedol chlieba, keď vypil, že mu osedlal osla prorokovi, ktorého bol vrátil. A išiel. A našiel ho Lev na ceste a usmrtil ho. A jeho mŕtve telo bolo povrhnuté na ceste a osol stál vedľa neho, i Lev stál vedľa mŕtvoli. A hľa, nejakí mužovia išli tade a videli mŕtvolu povrhnutú na ceste, i Leva stáť vedľa mŕtvoli a príduc hovorili to v meste, v ktorom býval ten starý prorok. Keď to počul prorok, ktorý ho to bol vrátil z cesty, povedal, to je ten muž Boží, ktorý sa sprotivil ústam hospodinovým, preto ho vydal hospodin Levovi a dolámal ho a usmrtil ho podľa slova hospodinov, o ktorému hovoril. Potom hovoril svojim synom a riekol, osedlajte mi osla a osedlali a odíduc našiel jeho mŕtvolu, povrhnutú na ceste a osla a leva stáť vedľa mŕtvoly. Lev nezožral mŕtvoly ani neskrúšil osla. Vtedy vzal prorok mŕtve telo muža Božieho, vyložil ho na osla a dopravil ho späť. A tak vošiel starý prorok do mesta, aby smútil a aby ho pochoval. A položil jeho mŕtve telo do svojho hrobu, a smútil nad ním, hovoriac, ja aj môj brat. A stalo sa, keď už ho bol pochoval, že povedal svojim synom a riekol, keď zomriem, pochovajte ma do hrobu, v ktorom je pochovaný muž Boží, vedľa jeho kosti položte, moje kosti. Lebo istotne sa stane to, čo volal slovom hospodinovým proti oltáru, ktorý je v Beth ele a proti všetkým domom výšin, ktoré sú v mestách Samárie. Jeroboám sa zatvrdí v modlárstve. Po tejto udalosti sa nevrátil Jeroboám zo svojej zlej cesty, ale zase narobil kniazov výšin z najposlednejších z ľudu. Kto len chcel, každému naplnil ruku a tak ho vysvetil a bol kniazom výšin. A takto bolo touto vecou, že dom Jeroboámov hrešil, a to tak, aby bol vyplienený a zahladený z povrchu zeme. 14. kapitola Prestrojená žena Jeroboámova a chyáž ohlasuje jeho domu pomstu Božiu. Toho času onemocnel Abiáš, syn Jeroboámov. Vtedy povedal Jeroboám svojej žene – Vstaň, prosím, prestroj sa tak, aby nepoznali, že si žena Jeroboámova a zajdeš do síla. Hľa, tam je prorok Achiáš, ktorý hovoril o mne, že budem kráľom nad týmto ľudom. Vezmeš do svojej ruky desať chlebov a koláčov a nádobu medu a pôjdeš k nemu. Ten ti oznámi, čo bude s chlapcom. A žena Jeroboámova urobila tak. Vstala a išla do síla a prišla do domu Achiášovho, a Achiáš nemohol vidieť, lebo jeho oči už boli zastali, zatemnili sa od jeho staroby. Ale hospodin riekol Achiášovi, hľa, žena Jeroboámova ide, aby sa ťa niečo opýtala o svojom synovi, lebo je nemocný. Takto a takto jej budeš hovoriť, a keď vojde, bude sa pretvarovať za inú. A stalo sa, keď počul Achiaš šuchod jej nôh, keď vchádzala do dverí, povedal Vojdi, ženo Jeroboámova, prečože sa pretvaruješ za inú, keď hľa som ja poslaný k tebe s tvrdou zvesťou? Idi, povedz Jeroboámovi, takto hovorí hospodin Boh Izraelov, pretože som ťa vyvýšiel z prostriedku ľudu, a dal som ťa za vodcu na svojim ľudom Izraelom a otrhol som kráľovstvo od domu Dávidovho a dal som ho tebe. A že si nebol ako môj služobník Dávid, ktorý ostríhal moje prikázania a ktorý ma nasledoval celým svojim srdcom činiac iba to, čo je spravodlivé v mojich očiach, ale si páchal horšie od všetkých, ktorí boli pred tebou, lebo si odišiel a spravil si si iných bohov a uliate modli, aby si ma popudzoval k hnevu a mňa si zavrhol za svoj chrbát, preto hľa. Uvediem zlé na dom Jeroboámov a vytnem Jeroboámovi močiaceho na stenu, zavretého i opusteného v Izraelovi, a odpracem po dome Jeroboámovom tak, ako odpratúvajú ľudský hnoj, až nezostane ničoho z neho. Toho, kto zomrie Jeroboámovi v meste, budú žrať psi. A toho, kto zomrie na poli, budú žrať nebeský vtáci, lebo hospodin hovoril. A ty teda vstaň, choď do svojho domu. Keď vkročia tvoje nohy do mesta, zomrie dieťa. A budú smútiť za ním celý Izrael a pochovajú ho, lebo tento sám jediný vojde Jeroboámovi do hrobu, pretože sa našla pri ňom dobrá vec, čo do hospodina Boha Izraelovho v dome Jeroboámovom. Hospodin si vzbudí kráľa nad Izraelom, ktorý vytne dom Jeroboámov toho dňa. Ale čože, už teraz vzbudil. A hospodin bude byť Izraela, že sa bude klátiť, ako sa kláti trstina vo vode, a vykorení Izraela a odprace z tejto dobrej zeme, ktorú dali ich otcom, a rozptýli ich za riekou, pretože si spravili svoje háje, popudzujúc hospodina. A vydá Izraela prehriechy Jeroboámove, ktorý hrešil a ktorý spôsobil to, aby hrešil aj Izrael. Vtedy vstala žena Jeroboámova, a išla a prišla do Týrce. A práve keď došla na prach domu, zomrel chlapec. A pochovali ho a smutil za ním celý Izrael podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril skrze svojho služobníka, proroka Achiaša. Smrť Jeroboámova A ostatné deje Jeroboámove, ako bojoval a ako kraľoval, hľa, Tie sú napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A dní, ktoré kráľoval Jeroboám, bolo 22 rokov. A ľahol a ležal so svojimi otcami a kráľoval Nádab, jeho syn, miesto neho. Rechabeám a hriechy Júdové A Rechabeám, syn Šalamúnov, kráľoval v Judsku. Rechabea mal 41 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 17 rokov v Jeruzaleme, v meste, ktoré si vyvolil hospodin zo všetkých pokolení Izraelových na to, aby tam položil svoje meno. A meno jeho matky bolo Náma Amonská. A Júda robil to, čo je zlé v očiach hospodinových a popudzovali ho k žiarlivosti nad všetko to, čo činili ich otcovia svojimi hriechmi, ktorými hrešili lebo aj oni si nastavali výšin a modlárskych stĺpov a narobili si hájov na každom vysokom brehu a pod každým zeleným stromom. I zasvetení bohyni smilstva boli v zemi. Robili podľa všetkých ohavností pohanov, ktorých vyhnal hospodin z predtváre synov Izraelových. Egyptský šišak Prehriechy, zmárnené poklady po ococh, smrť Recha Beámova a stalo sa 5. roku kráľa Rechabeáma, že prišiel hore Šišak, egyptský kráľ proti Jeruzalemu, a pobral poklady domu hospodinovho i poklady domu kráľovho. A pobral všetko. Pobral i všetky zlaté štíty, ktorých narobil Šalamún. A kráľ Rechabeám narobil medených štítov na miesto nich a oddal ich do ruky veliteľov behúňov, ktorí strážili vchod domu kráľovho. A bývalo, že kedykoľvek išiel kráľ do domu hospodinovho, nosili ich behúni a zase ich odnášali späť do strážnice behúňov. A ostatné deje Rechabeámove a všetko, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. A vojna bola medzi Rechabeámom a medzi Jeroboámom po všetky dni. A tak ľahol Rechabeám a ležal so svojimi otcami a pochovaný bol s nimi v meste Dávidovom. A meno jeho matky bolo Náma Amonská a kraľoval Abiam, jeho syn, miesto neho. 15. kapitola Abiam robil zlé. 18. roku kráľa Jeroboáma, syna Nebátovho, kráľoval Abiam nad Júdom. Kráľoval tri roky v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Mácha, dcéra Abysalomova. A chodil vo všetkých hriechoch svojho otca, ktoré robil pred ním, a jeho srdce nebolo celé s hospodinom, jeho bohom, ako srdce Dávida, jeho otca. Lež pre Dávida mu dal hospodin, jeho boh, sviecu v Jeruzaleme postaviac jeho syna po ňom a spôsobiac to, aby stál Jeruzalem, pretože Dávid činil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových a neuchýlil sa od ničoho z toho, čo mu prikázal po všetky dni svojho života, krome vo veci Uriáša Hetejského. A bola vojna medzi Rechabeámom a medzi Jeroboámom po všetky dni jeho života. A ostatné deje Abiamove a všetko, čo robil, či nie je to zapísané v knihe letopisov kráľov judových, a bola vojna medzi Abiamom a medzi Jeroboámom. A tak ľahol Abiam a ležal so svojimi otcami a pochovali ho v meste Dávidovom a kraľoval Aza, jeho syn, miesto neho. A robil dobré. A v 20. roku Jeroboáma, izraelského kráľa, kraľoval Aza nad Júdom. Kraľoval 41 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Mácha, dcéra Abysalomova. A Aza to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, ako Dávid, jeho otec. A odpratal zasvetených smilstvu zo zeme a odstránil všetky ukidané modly, ktorých boli narobili jeho otcovia. Áno, i Máchu svoju matku odstránil, aby nebola kráľovnou, pretože bola spravila ohavu preháj ale Aza vyťal jej ohavnú modlu a spálili ju pri potoku Kidrone. No, predsa len neustúpili výšiny, iba toľko, že srdce Azovo bolo celé s hospodinom po všetky jeho dni. A vniesol posvetné veci svojho otca i svoje vlastné posvetné veci do domu hospodinovho, striebro, zlato i nádoby. Vojna s Bášom zmrhané poklady, smrť Azova. A bola vojna medzi Azom a medzi Bášom, izraelským kráľom, po všetky ich dni. A Báša, izraelský kráľ, odišiel hore proti Júdovi a staval rámu, aby nedal nikomu ani výsť, ani vojsť Gazovi, judskému kráľovi. Vtedy vzal Aza všetko striebro a zlato, ktoré bolo ešte pozostalo v pokladoch domu hospodinovho i poklady domu kráľovho, a dal ich do ruky svojich služobníkov a tak ich poslal kráľ Aza k Ben Hadadovi, synovi Tabrimonovmu, synovi Chezionovmu, sírskému kráľovi, ktorý býval v Damašku a odkázal mu Je zmluva medzi mnou a medzi tebou, medzi mojim otcom a medzi tvojim otcom. Hľa, posielam ti dar, striebro a zlato, Choď, zruš svoju zmluvu s Bášom, izraelským kráľom, aby odišiel hore odo mňa. A Ben Hadad poslúchol kráľa Azu a poslal veliteľov svojich vojsk proti mestám Izraelovým a zbil Ion, Dán a Abel Betmáchu i celý Genezaret s celou zemou Naftaliho. A stalo sa, keď to počul Báša, že prestal stavať rámu a býval v Tyrci a kráľ Aza dal vyhlásiť celému Júdovi, nikto nebol vyňatý, a pobrali kamene mesta rámy i jeho drevo, z ktorého staval Báša, a kráľ Aza vystaval z toho Gebu Beniaminovu i Micpu. A všetky ostatné deje Azove, a všetka jeho udatnosť, a všetko, čo robil, i mesta, ktoré staval, či nie je to všetko napísané v knihe letopisov kráľov Júdových? lenže za času svojej staroby bol nemocný na svoje nohy. A tak ľahol Aza a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný s nimi v meste Dávida svojho otca. A kraľoval Jozafat, jeho syn, miesto neho. Nadáb a Báša robia zlé. Báša vyplieni dom Jeroboámov, a Nádab, syn Jeroboámov, kráľoval nad Izraelom v druhom roku Azu, judského kráľa, a kráľoval nad Izraelom dva roky. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, a chodil po ceste svojho otca a v jeho hriechu, ktorým spôsobil to, aby hrešil Izrael. A spiknul sa proti nemu Báša, syn Achiášov, z domu Izachárovho. A Báša ho porazil v Gibetone, ktorý patril Filištínom. Nádab totiž a celý Izrael obliehali Gibeton. A tak ho zabil Báša v treťom roku Azu, judského kráľa, a kráľoval miesto neho. A stalo sa, keď začal kráľovať, že pobil celý dom Jeroboámov, nezanechal Jeroboámovi niktorej duše, dokiaľ ho len nevyhladil podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril skrze svojho služobníka Achiáša Silonského – pre hriechy Jeroboámove, ktorými hrešil a ktorými spôsobil to, aby hrešil Izrael vo svojom popudzovaní, ktorým popudzoval hospodina Boha Izraelovho. A ostatné deje nádabové a všetko to, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A bola vojna medzi Azom a medzi Bášom, izraelským kráľom, po všetky ich dni. V treťom roku Azu, judského kráľa, kráľoval Báša, syn Achijášov, nad celým Izraelom v Tyrci 24 rokov. A robil to, čo je zlé v hospodinových, a chodil po ceste Jeroboámovej a v jeho hriechu, ktorým spôsobil to, aby hrešil Izrael. 16. kapitola Proroctvo Jehuva proti Bášovi a stalo sa slovo hospodinovo k Jehuvovi, synovi Chananiho, proti Bášovi, povediac, pretože som ťa povýšel z prachu a dal som ťa za vodcu na svojim ľudom Izraelom a že si chodil po ceste Jeroboámovej a spôsobil si to, aby hrešil môj ľud Izrael, aby ma popudzovali svojimi hriechmi, hľa, odpracem po Bášovi i po jeho dome. A dám, aby bol tvoj dom ako dom Jeroboáma, syna Nebátovho. Toho, kto zomrie Bášovi v meste, budú žrať psi. A toho, kto mu zomrie na poli, budú žrať nebeský vtáci. A ostatné deje Bášove a to, čo robil, i jeho udatnosť, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. A tak ľahol Báša, a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v Tyrci. A kraľoval Éla, jeho syn, miesto neho. A teda aj skrze Jehuva, syna Hananiho, proroka, stalo sa slovo hospodinovo k Bášovi a k jeho domu, a to pre všetko to zlé, ktoré páchal, zlé v očiach hospodinových, popudzujúc ho dielom svojich rúk, aby bol ako dom Jeroboámov, a preto, že ho zabil. Éla, Zimri ho zabije a pobije celý jeho dom. V 26. roku Azu judského kráľa kraľoval Éla, syn Bášov, nad Izraelom v Tyrci dva roky. A spiknul sa proti nemu jeho sluha Zimri, veliteľ polovice vozov, práve vtedy, keď pil v Tyrci a bol opilý v dome Arcu, ktorý bol nad jeho domom v Tyrci. Vtedy prišiel Zimri a udrel ho a zabil ho v 27. roku Azu, judského kráľa, a kráľoval miesto neho. A stalo sa, keď už kráľoval, hneď ako dosadol na jeho trón, že pobil celý dom bášov. Neponechal mu ani močiaceho na stenu, ani jeho príbuzných, ktorí by ho boli mali právo pomstiť, ani niktorého jeho priateľa. A tak vyhľadil zimri celý dom Bášov podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril o Bášovi skrze proroka Jehuva, pre všetky hriechy Bášu a pre hriechy Élu jeho syna, ktorými hrešili a ktorými spôsobili to, že hrešil Izrael popudzujúc hospodina Boha ho svojimi márnosťami. A ostatné deje Élové a všetko to, čo robil, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. Zimri robil zlé, spálený. V 27. roku Azu judského kráľa kráľoval Zimri v Tyrci 7 dní a ľud táboril proti Gibetonu, ktorý patril Filištínom. A keď počul ľud, ktorý táboril pri Gibetone, že vraj sa spiknul Zimri a že aj zabil kráľa, Učinil celý Izrael Omriho, veliteľa vojska, kráľom nad Izraelom toho dňa v tábore. Vtedy odišiel Omri a celý Izrael s ním od Gibetona hore a obľahli Tyrcu. A stalo sa, keď videl zimri, že je mesto zaujaté, vošiel do paláca domu kráľovho a spálil nad sebou dom kráľov ohňom a zomrel pre svoje hriechy, ktorými hrešil robiac to, čo je zlé vočiach hospodinových, chodiac po ceste Jeroboámovej a v jeho hriechu, ktorý spáchal, spôsobiac to, aby hrešil Izrael. A ostatné deje Zimriho a jeho spiknutie, ktorým sa spiknul, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových. Tybny a Omri Omri robil zlé. Vtedy sa rozdelil izraelský ľud na dvoje. Polovica ľudu išla za Tybným synom Ginatovým, aby ho učinila kráľom, a polovica išla za Omrym. Ale zvíťazil ľud, ktorý išiel za Omrym, nad ľudom, ktorý išiel za Tybným synom Ginatovým, a tak zomrel Tybný a kráľoval Omrym. V 31. roku Azu, judského kráľa, kráľoval Omri nad Izraelom 12 rokov, v Tirci kráľoval 6 rokov. A kúpil vrch Samáriu od Šemera za dve hrivny striebra. A keď vystaval vrch, nazval meno mesta, ktoré vystaval, po mene Šemera pána vrchu Samáriou. A Omri robil to, čo je zlé vočiach hospodinových, a robil horšie od všetkých, ktorí boli pred ním. A chodil po všetkých cestách Jeroboáma, syna nebátovho, a v jeho hriechu, ktorým spôsobil to, že hrešil Izrael, aby popudzoval hospodina Boha Izraelovho svojimi márnosťami. A ostatné veci Omriho, ktoré robil, a jeho udatnosť, ktorú dokázal, či nie je to napísané v knihe Letopisov kráľov Izraelových. A ľahol Omri a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný v Samárii a kraľoval Achab, jeho syn miesto neho. Achab robil zlé. Jezábeľ. Achab, syn Omriho, kraľoval nad Izraelom v 38. roku Azu, judského kráľa, a Achab, syn Omriho, kraľoval nad Izraelom v Samárii 22 rokov. A Achab, syn Omriho, robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, horšie od všetkých, ktorí boli pred ním. A stalo sa, ako keby mu to bolo bývalo ešte málo chodiť v riechoch Jeroboáma, syna Nebátovho, že si vzal za ženu Jezábel, céru Edbála, sidonského kráľa, a odíduc slúžil Bálovi a klaňal sa mu a postavil bálový oltár v dome Bálovom, ktorý vystaval v Samárii. A k tomu spravil Achaby háj, a tak vykonal Achab ešte viac, aby popudzoval hospodina, boha Izraelovho, nad všetkých kráľov Izraelových, ktorí boli pred ním. Za jeho dní vystaval Chiel betelský Jericho. Za život Abiráma, svojho prvorodeného syna, ho založil a za život Segúba, svojho najmladšieho, postavil jeho brány podľa slova hospodinovho, ktoré hovoril skrze Jozú, syna Núnovho. 17. kapitola Eliáš ohlasuje sucho pri potoku Karit. Vtedy povedal Eliáš Tyžbenský, ktorý bol z cudzích obyvateľov Gileáda a Chabovi. Akože žije hospodin, boh Izraelov, pred ktorého tvárou stojím, tak isté je, že nebude po tieto roky rosy ani dažďa len na moje slovo. A stalo sa slovo hospodinovo k nemu povediac, odíď od to a obráť sa na východ a skry sa pri potoku Karit, ktorý je naproti Jordánu. A bude tak, že z potoka budeš piť a krkavcom som prikázal, aby ťa tam zaopatrovali potravou. A tak odišiel a učinil podľa slova hospodinovho a odíduc usadil sa pri potoku Karit, ktorý je naproti Jordánu. A krkavci mu donášali chlieba meso ráno a chlieb a meso večer a z potoka pil. A stalo sa po nejakom čase, že vyschol potok, pretože nebolo dažďa v zemi. U vdovy v Sarepte Vtedy sa stalo slovo hospodinovo k nemu povediac Vstaň, choď do Sarepty, ktorá patrí Sidonu, a budeš bývať tam. Hľa, prikázal som tam žene vdove, aby ťa zaopatrovala potravou. A tak vstal Eliáš a išiel do Sarepty. A keď prišiel k bráne mesta, hľa, bola tam nejaká žena vdova, ktorá zbierala drevo, a zavolajúc na ňu, riekol: Dones mi prosím v nádobe trochu vody, aby som sa napil. A keď išla doniesť, zavolal na ňu a riekol: Dones mi prosím aj kúsok chleba vo svojej ruke. Na to riekla žena, akože žije hospodin tvoj boh, nemám ani podpopolníka, iba čo mám v galete zahrezť múky a trochu oleja v nádobe. Ahľa, beriem dva kúsky dreva, aby som, keď prídem, pripravila to sebe a svojmu synovi, aby sme to zjedli a potom zomreli. A Eliáš jej riekol, neboj sa, choď učiň, ako si riekla, len najprv sprav mne z toho nejaký malý podpopolník a dones mi sem von a sebe a svojmu synovi spravíš potom. Lebo takto hovorí hospodin Boh Izraelov, že galeta múky sa nevytroví ani nebude chýbať v nádobe oleja až do toho dňa, v ktorý dá hospodin dážď na zem. A išla a učinila podľa slova Eliášovho. A tak jedla ona i on i jej dom za mnoho dní. Galeta múky sa neminula, ani nechýbalo z nádoby oleja podľa slova ho, ktoré hovoril skrze Eliáša. Eliáš vzkrie si syna vdovy. A stalo sa po týchto udalostiach, že onemocnel syn ženy, panej domu. A jeho nemoc bola veľmi ťažká, takže nezostalo v ňom ani dychu. A riekla Eliášovi, čo ja mám s tebou, mužu Boží, Prišiel si ku mne na to, aby si mi pripomenul moju neprávosť a aby si usmrtil môjho syna? Ale on jej povedal, daj mi svojho syna. A vezmúc ho z jej lona, vyniesol ho do horného príbytku, v ktorom on býval, a položil ho na svoju posteľ. A volal k hospodinovi a riekol, hospodine, môj Bože, či aj na vdovu, u ktorej pohostiním doložíš také zlo usmrtiac jej syna? a vystrel sa na dieťa tri razy a volal k hospodinovi a riekol Hospodine môj Bože, prosím, nech sa navráti duša tohoto dieťaťa do jeho vnútornosti. A hospodin vyslyšal hlas Eliášov a duša dieťaťa sa navrátila do jeho vnútorností a ožilo. A Eliáš vezmúc dieťa zniesol ho z horného príbytku dolu do domu a dal ho jeho matke. A Eliáš riekol, pozri, tvoj syn žije. Na to povedala žena Eliášovi, toto už teraz viem, že ty si muž Boží a že slovo hospodinovo je v tvojich ústach pravdou. 18. kapitola Eliáš poslaný k Achabovi Obadiáš A stalo sa po mnohých dňoch, že sa stalo slovo hospodinovo k Eliášovi v treťom roku povediac Choď, ukáž sa Achabovi, a dám dážď na zem. Vtedy šiel Eliáš, aby sa ukázal Achabovi, a hlad bol veľký v Samárii. A Achab zavolal Obadiáša, ktorý bol nad jeho domom, a Obadiáš sa veľmi bál hospodina. A stalo sa, keď vraždila Jezábeľ prorokov hospodinových, že vzal Obadiáš sto prorokov a skryl ich po 50 mužoch v jaskyni a zaopatrovali chlebom a vodou. A Achab povedal Obadiášovi, Zajdi v zemi ku všetkým prameňom vôda, ku všetkým potokom, ak by sme našli voľa kde trávu, aby sme zachovali živé kone i mulice a nevyhubili všetok tento statok. A tak si rozdelili zem, aby ňou prešli. Achab išiel jednou cestou sám a Obadiáš druhou cestou tiež sám. A stalo sa, keď bol Obadiáš na ceste, že hľa, Eliáš sa s ním stretol a keď ho poznal, padol na svoju tvár a povedal, či si to ty, môj pane, Eliášu? A riekol mu, som. Choď, povedz svojmu pánovi, hľa, Eliáš prišiel. Na to povedal Obadiáš, čo som zhrešil, že vydávaš svojho služobníka do ruky Achabovej, aby ma zabil? Akože žije hospodin tvoj boh, nied národa ani kráľovstva, kam by nebol poslal môj pán ťa hľadať. A keď povedali, že ťa niet, dal prisahať kráľovstvu a národu, že ťa nenašli. A teraz ty hovoríš, choď v raji, povedz svojmu pánovi, hľa Eliáš prišiel. A stane sa, keď ja odídem od teba, že ťa odnesie duch hospodinov na voľa, ktoré miesto, o ktorom ja neviem. A keď prídem, a oznámim Achabovi, že si prišiel. A keď ťa nenájde, zabije ma. A tvoj služobník sa bojí, hospodina, od svojej mladosti. Či nebolo oznámené môjmu pánovi, čo som urobil, keď vraždila Jezábel prorokov hospodinových, že som ukryl z prorokov hospodinových 100 mužov po 50 mužoch v jaskyni a zaopatroval som ich chlebom a vodou? A ty teraz hovoríš, choď vraj, povedz svojmu pánovi, hľa, Eliáš prišiel, a zabije ma. Na to riekol Eliáš, akože žije hospodin zástupov, pred ktorého tvárou stojím, že sa mu dnes ukážem. A tak odišiel Obadiáš v ústrety Achabovi a oznámil mu to. A Achab vyšiel v ústrety Eliášovi. Eliáš sa stretne s Achabom. A stalo sa, keď uvidel Achab Eliáša, že mu povedal Achab – či si to ty, ktorý trápiš Izraela? Ale on riekol, netrápim Izraela, ale ty a dom tvojho otca tým, že ste opustili prikázania hospodinové a že ideš za bálny. A tak teraz pošli, zhromaždi ku mne celého Izraela navrh Karmel i prorokov Bálových 450, i prorokov Hája 400, ktorí jedia zo stola Jezábelinho. Vtedy poslal Achab poslov ku všetkým synom Izraelovým a zhromaždil prorokov na vrch Karmel. Eliáš na Karmeli ruší modlárstvo. Vtedy pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu a povedal, dokedy budete kulhať na obe strany. Ak je hospodin Bohom, nasledujte ho, a ak je ním bál, chodte za ním. A ľud mu neodpovedal ani slova. Tu povedal Eliáš ľudu, ja som len sám zostal prorok hospodinovi a prorokov Bálových je 450 mužov. Nech nám teda dajú dvoch juncov a jedného z juncov nech si vyberú oni a nech ho rozsekajú na kusy a položia na drevo. Ale ohňa nech nepodložia. A ja pripravím druhého junca a dám ho na drevo a ohňa ani ja nepodložím. A budete vzývať meno svojho Boha a ja budem vzývať meno hospodinovo, a bude, že Boh, ktorý odpovie ohňom, ten nech je Bohom. A všetok ľud odpovedal a riekol, to je dobré slovo. Vtedy riekol Eliáš prorokom Bálovým, vyberte si jedného z juncov a pripravte najprv vy, lebo vás je viac, a vzývajte meno svojho Boha, ale ohňa nepodkladajte. A vzali junca, ktorého im dal, a pripravili – a vzývali meno bálovo od rána až do poludnia a vraveli: Bálu, vyslyš nás! Ale nebolo hlasu. Ani nebolo, kto by odpovedal a skákali okolo oltára, ktorý im spravili. Potom stalo sa na poludnie, že sa im posmieval Eliáš a riekol: Volajte veľkým hlasom, lebo vedie Boh? Možno, že rozmýšľa, alebo je nejako ináč zamestnaný, alebo hádam je na ceste, alebo azda spí, nech sa zobudí. A tak volali veľkým hlasom a bodali sa podľa svojej obyčaje nožmi a pikami, až sa krvou polievali. A stalo sa, keď prešlo poludnie, že prorokovali až do času, keď sa obetuje obetný dar večerný. Ale nebolo hlasu, ani nebolo nikoho, kto by bol odpovedal, ani toho, kto by bol pozoroval. Potom riekol Eliáš všetkému ľudu, pristúpte ku mne. A pristúpil k nemu všetok ľud a opravil oltár hospodinov, ktorý bol zborený. A Eliáš vzal dvanásť kameňov podľa počtu pokolení synov Jakobových, ku ktorému sa bolo stalo slovo hospodinovo, povediac, Izrael bude tvoje meno z tých kameňov postavil oltár v mene hospodinovom a spravil jarok okolo oltára ako priestor dvoch satov semena. Potom uložil drevo, posekal Junca na kusy a pokládol na drevo a riekol Naplňte štyri vedrá vodou a vylejte na zápalnú obeďa na drevo. A zase riekol Urobte to po druhé. A urobili po druhé. A ešte riekol Urobte to po tretie a urobili potretie. Takže tiekla voda okolo oltára. I jarok naplnil vodou. A stalo sa o čase, keď sa obetuje obetný dar večerný, že pristúpil prorok Eliáš a riekol Hospodine, Bože Abrahámov, Izákov a Izraelov, nech sa dnes pozná, že si ty Boh Izraelovi, a ja, že som tvoj služobník, a že všetko toto učinil som tvojim slovom. Vyslíš ma, hospodine, Vyslíš ma, aby poznal tento ľud, že ty, hospodine, si Boh a že si to ty, ktorý si obrátil jeho srdce naspäť. Vtedy padol oheň hospodinov a strávil zápalnú obeď i drevo, i kamene, i prach, i vodu, ktorá bola v jarku zlízal. Keď to uvidel všetok ľud, padli všetci na svoju tvár a povedali Hospodin je Boh, hospodin je Boh. A Eliáš im riekol, pochytajte prorokov Bálových, nech neujde niktorý z nich. A pochytali ich. A Eliáš ich odviedol dolu k potoku Kíšonu a tam ich pobil. Dážď vyprosený od Boha. Potom riekol Eliáš Achabovi, choď hore, najed sa a napísa, lebo sa blíži hukot veľkého dažďa. A tak odišiel Achab hore, aby sa najedol a napil, a Eliáš odišiel hore na temeno Karmela, zohol sa k zemi a položil svoju tvár medzi svoje kolená. A povedal svojmu sluhovi: Nože vidí hore, podívaj sa smerom k moru. A išiel a podíval sa a povedal: Nie je to ničoho. Na tomu riekol: Choď a navráť sa sedemkrát. A stalo sa po siedme, že povedal: Hľa! Obláčik, ako dlaň človeka, vystupuje od mora. Vtedy mu riekol, choď hore, povedz Achabovi, zapriahni do voza a zídi dolu, aby ťa nezadržal dážď. A stalo sa po malej chvíli, že sa nebesia začiernili oblakmi a vetrom, z čoho bol veľký dážď. A Achab vysadol na voz a išiel do Izraela. A ruka hospodinova bola s Eliášom, ktorý podpášuc svoje bedrá bežal pred Achabom až potiaľ, kde už vchádzaš do Izraela. 19. kapitola Eliáš uteká pred Jezábelou. A Achab oznámil Jezábeli všetko, čo učinil Eliáš, i všetko to, ako pobil všetkých prorokov mečom. Vtedy poslala Jezábel posla k Eliášovi s odkazom tak nech mi učinia bohovia a tak nech pridajú, že zajtra o tomto čase učiním to, aby bola tvoja duša ako duša jedného z nich. A on, vidiac, čo sa strojí, vstal a odišiel pre záchranu svojho života a prišiel do Béršeby, ktorá patrí Júdovi, a svojho sluhu nechal tam. A sám išiel púšťou cesty jedného dňa a príduc sadol si pod nejakým jalovcom a žiadal si zomrieť a povedal, už teraz dosť o hospodine. Vezmi moju dušu, lebo nie som lepší ako moji otcovia. Potom si ľahol a usnul pod nejakým jalovcom. A hľa, toť aniel sa ho dotkol a riekol mu, vstaň, jedz. A keď sa podíval, tu hľa pri jeho hlave bol koláč pečený na uhlí a nádoba vody. A keď pojedol a vypil, zase si ľahol. A aniel hospodinou sa vrátil po druhé a dotkol sa ho a riekol, vstaň, pojedz, lebo máš priveľkú cestu pred sebou. Vtedy vstal, pojedol a vypil a išiel v sile toho pokremu 40 dní a 40 nocí až na vrch Boží horeb. Hospodin sa zjaví Eliášovi. A keď prišiel tak jaskyni, nocoval tam. A hľa, slovo hospodinovo k nemu a riekol mu, čo tu robíš, Želiášu? A on povedal, veľmi som horlil za hospodina, boha zástupov, lebo synovia Izraelovi opustili tvoju zmluvu, tvoje oltáre poborili a tvojich prorokov povraždili mečom. A ostal som len ja sám a hľadajú i moju dušu, aby ju vzali. A riekol, vidi, Postav sa a stoj na vrchu pred hospodinom. Ahľa, hospodin išiel pomimo. A najprv sa valil veľký vietor silný, ktorý podvracal vrchy a lámal skaly pred hospodinom. Ale hospodin nebol vo vetre. A po vetre nasledovalo zemetrasenie, ale hospodin nebol v zemetrasení. A po zemetrasení oheň, ale ani v ohni nebol hospodin. A po ohni bolo počuť tichý hlas jemný. A stalo sa, keď to počul Eliáš, že zavinul svoju tvár do svojho plášťa a výduc stál pri otvore jaskyne. Ahľa, prišiel k nemu nejaký hlas, ktorý hovoril, čo tu robíš, Eliášu? A on odpovedal, veľmi som horlil za hospodina Boha zástupov, lebo synovia Izraelovi opustili tvoju zmluvu, tvoje oltáre poborili a tvojich prorokov povraždili mečom a zostal som len ja sám a hľadajú im moju dušu, aby ju vzali. A hospodin mu riekol, choď, vráť sa svojou cestou na púšť Damašku a prídeš a pomažeš Házaela za kráľa nad Síriou, a Jehuva, syna Nimšiho, pomažeš za kráľa nad Izraelom a Elizea, syna Šafatovho z Ábel Mecholi, pomažeš za proroka miesto seba. A stane sa, že toho, kto by ušiel meču Hazaelovmu, usmrtí jeho, A toho, kto by ušiel meču Jehuovmu, usmrtí Elizeus. A ponechal som v Izraelovi sedem tisíc všetko to kolená, ktoré sa nesklonili Bálovi, a všetko to ústa, ktoré ho neboskali. Povolanie Elizea Keď potom išiel odtiaľ, našiel Elizea, syna Šafatovho, práve keď oral, majúc pred sebou dvanásť párov volov a on s dvanástym. A Eliáš, prejdúc k nemu, hodil svoj plášť na neho. A on opustil voli, bežal za Eliášom a povedal, dovoľ, prosím, aby som boskal svojho otca a svoju matku a potom pôjdem za tebou. Na tomu riekol, choď, vráť sa, lebo veď čo som ti učinil? A keď sa navrátil od neho, vzal pár volov, zabil ich a riadom od volov ich uvaril meso z nich a dal ľudu a jedli. Potom vstal a išiel za Eliášom a posluhoval mu. 20. kapitola Pišný Ben Hadad dvakrát porazený A Ben Hadad, sírsky kráľ, zobral všetko svoje vojsko a triciatia dvaja kráľovia s ním a kone a vozy a odíduc hore obľahol Samáriu a bojoval proti nej. A poslal poslov Gachabovi, izraelskému kráľovi, do mesta a odkázal mu Takto hovorí Ben Hadad. Tvoje striebro a tvoje zlato je moje. I tvoje ženy, i tvoji najlepší synovia, najpeknejší sú moji. A izraelský kráľ odpovedal a riekol, podľa tvojho slova, môj pán kráľ, tvoj som ja i všetko, čo mám. A zase prišli poslovia a riekli: "Takto hovorí Ben-Hadad. Áno, poslal som k tebe s odkazom svoje striebro a svoje zlato i svoje ženy i svojich synov. Dáš mne No zajtra o tomto čase pošlem svojich služobníkov k tebe, ktorí prekutajú tvoj dom i domy tvojich služobníkov a bude, že všetku žiadosť tvojich očí položia do svojej ruky a vezmú. Vtedy povolal izraelský kráľ všetkých starších zeme a riekol Poznajte, prosím, a vidzte, že tento hľadá zle, lebo poslal ku mne pre moje ženy a pre mojich synov, pre moje striebro i pre moje zlato a neodoprel som mu. A všetci starší mu povedali, aj všetok ľud, neposlúchni, ani neprivoľ. Preto odpovedal poslom Ben Hadádovým, povedzte môjmu pánu kráľovi, všetko, o čo si poslal k svojmu služobníkovi, poprvé učiním, ale túto vec nemôžem učiniť. A tak odišli poslovia a doniesli mu odpoveď. Vtedy poslal k nemu Ben Hadad a odkázal Tak nech mi učinia bohovia a tak nech pridajú, ak sa dostane prachu Samárie pohrsti všetkému ľudu, ktorý je so mnou. Na to odpovedal izraelský kráľ a riekol Hovorte, aby sa nechválil ten, ktorý pripasuje zbraň, ako ten, ktorý ju odpína. A stalo sa, že keď počul to slovo a práve pil on i kráľovia v stánoch, že povedal svojim služobníkom Rozostavte čaty! A rozostavili proti mestu. A hľa, nejaký prorok pristúpil Gachabovi, izraelskému kráľovi a riekol Takto hovorí hospodin. Či si videl všetko to veľké množstvo? Hľa, dám ho do tvojej ruky dnes, aby si poznal, že ja som hospodin. A keď povedal Achab, skrze koho riekol, takto hovorí hospodin skrze služobníkov kniežat krajov. A ešte povedal, kto započne boj? A on riekol, ty. Vtedy spočítal služobníkov mládencov kniežat krajov a bolo ich 232. A po nich spočítal všetok ľud, všetkých synov Izraelových, sedem tisíc. A vyšiel na poludne. A Ben Hadad pil opilý v stánoch, on i kráľovia triciati a dvaja kráľovia, ktorí mu pomáhali. A služobníci kniežat krajov vyšli najprv. A Ben Hadad poslal svojich vojakov. A keď mu oznámili, že vraj nejakí mužovia vyšli zo Samárie, riekol, už či vyšli za pokoj, zajmite ich živých. A či vyšli do boja, i tak ich zajmite živých. Teda tí vyšli z mesta, služobníci kniežat krajov i vojsko, ktoré nasledovalo za nimi. A každý zabil svojho muža, takže utekali sírovia a Izrael ich honil. A Ben Hadad, sírsky kráľ, ušiel na koni i niekoľký jazcovia. A tak vyšiel izraelský kráľ a porazil kone i vozy a porazil sírov veľkou porážkou. Potom pristúpil prorok k izraelskému kráľovi a riekol mu, choď, vzmuž sa a znaj a víc, čo máš robiť, lebo o rok zase príde sírsky kráľ hore proti tebe. A služobníci sírskeho kráľa povedali jemu, ich bohovia sú bohmi vrchov, preto nás premohli. Ale bojujme s nimi na rovine a uvidíš, či ich nepremôžeme. A učiň toto. Odstráň kráľov každého z jeho miesta a postav miesto nich vojvodcov, a ty si načítaj vojska toľko, koľko bolo vojska, ktoré ti padlo. I koní, koľko bolo koní, i vozov, koľko bolo vozov. A budeme bojovať s nimi na rovine. A uvidíš, či ich nepremôžeme. A poslúchol ich a urobil tak. A stalo sa po roku, že spočítal Ben Hadad sírov a odišiel hore do Afeka do boja s Izraelom. A synovia Izraelovi, taktiež spočítaní a zaopatrení stravou, odišli oproti ním. A tak položili sa synovia Izraelovi táborom naproti ním ako nejaké dva malé krdle kôz, a sírovia zaplnili zem. Vtedy pristúpil muž Boží, prehovoril k izraelskému kráľovi a riekol Takto hovorí hospodin, pretože hovoria sírovia, hospodin je bohom vrchov a nie bohom dolín, dám všetko to veľké množstvo do tvojej ruky, aby ste vedeli, že ja som hospodin. A tak táborili jedni naproti druhým sedem dní. A stalo sa 7. dňa, že sa začala bitka a synovia Izraelovi porazili sírov 100 tisíc peších jedného dňa. A tí, ktorí pozostali, utiekli do Afeka, do mesta, kde zase padol múr na 27 tisíc mužov, ktorí boli pozostali a Ben Hadad, utekajúc, vošiel do mesta a tu z izby do izby. Achab prepustí na svoje zlé, odsúdeného hospodinom. A jeho služobníci mu riekli, hľa, prosíme, počuli sme, že kráľovia domu Izraelov ho sú milosrdní kráľovia, Nuž, dovol, prosíme, aby sme vzali smútočnú vrecovinu na svoje bedrá a povrazi na svoje hlavy, a tak výjdeme k izraelskému kráľovi a zda zachová živú tvoju dušu. A tak opásali svoje bedrá vrecovinou a vzali povrazi na svoje hlavy a prišli k izraelskému kráľovi a riekli, Tvoj služobník Ben Hadad hovorí, prosím, nech žije moja duša. A on povedal, a či ešte žije? Je mojím bratom. A mužovia bedlivo pozorovali na to slovo a ponáhľali sa zistiť, či to ozaj tak myslí a riekli, tvojim bratom je Ben Hadad. A povedal, choďte, dovedte ho. A tak vyšiel k nemu Ben Hadad, dal mu vysadnúť na voz. A Ben Hadad mu riekol, mesta, ktoré vzal môj otec od tvojho otca, navrátim a ulice si zariadiš v Damašku, ako bol zariadil môj otec v Samárii. A ja, povedal Achab, učiním s tebou zmluvu a prepustím ťa. A tak učinil s ním zmluvu a prepustil ho. A nejaký muž so synou prorokov povedal svojmu druhovi slovom hospodinovým nabim, prosím. Ale človek ho nechcel udrieť. Vtedy mu riekol, pretože si neposlúchol hlasu hospodinovho. Hľa, keď pôjdeš odo mňa, zabije ťa lev. A hneď ako odišiel od neho, našiel ho lev a zabil ho. Potom našiel iného muža, ktorému tiež povedal, Naby ma, prosím, a muž ho veľmi nabil a doranil. A prorok odišiel a postavil sa kráľovi do cesty a prestrojil sa, aby ho nepoznali, dajúci šatku z hlavy na oči. A stalo sa, keď išiel kráľ pomimo, že kričal na kráľa a povedal, tvoj služobník vyšiel do stredu bitky a hľa, nejaký muž odbočil a doviedol ku mne muža a povedal, stráž tohoto muža, lebo ak sa stratí, bude tvoj život za jeho život, alebo odvážiš hrivnu striebra. A stalo sa, že kým tvoj služobník tu a tam robil voľačo, už ho nebolo. A izraelský kráľ mu povedal, taký je tvoj súd, ty sám si rozhodol. Vtedy rýchle sňal šatku zo svojich očí, a izraelský kráľ ho poznal, že je z prorokov, a riekol mu: Takto hovorí Hospodin: Pretože si pustil z ruky muža, ktorého som ja odsúdil na smrť, bude tvoj život za jeho život a tvoj ľud za jeho ľud. A tak odišiel izraelský kráľ hore do svojho domu, namrzený a nahnevaný, a prišiel do Samárie. 21. kapitola. Achab vezme nábotovú vinicu. A po tých udalostiach stalo sa toto. Nábod izraelský mal vinicu, ktorá bola v Izraele vedľa paláca Achaba, kráľa Samárie. A Achab hovoril nábotovi a riekol, daj mi svoju vinicu a bude mi záhradou na zeleniny, lebo je blízko vedľa môjho domu a dám ti za ňu lepšiu vinicu, ako je tá. Alebo, ak sa ti ľúbi, dám ti za ňu peňazí, koľko je hodná. Ale nábod, riekol Achabovi, od toho nech ma zachová hospodin, aby som dal tebe dedičstvo svojich otcov. Vtedy prišiel Achab do svojho domu, namrzený a nahnevaný pre slovo, ktorému hovoril nábod izraelský, vraj nedám ti dedičstva svojich otcov. A ľahnúci na svoju posteľ, odvrátil svoju tvár a nejedol chleba. V tom prišla k nemu Jezábel, jeho žena, a hovorila mu, prečo je tvoj duch namrzený a neješ chleba? A hovoril jej a povedal, preto, lebo som hovoril nábotovi izraelskému a povedal som mu, daj mi svoju vinicu za peniaze, alebo ak sa ti ľúbi, dám ti za ňu inú vinicu. Ale on odpovedal, nedám ti svojej vinice. Na tomu riekla Jezábel, jeho žena, a ty teraz vykonávaš kráľovskú moc nad Izraelom? Vstaň, pojec chlieba, buď dobrej vôle. Ja ti dám vinicu nábota izraelského. A napísala list v mene Achabovom a zapečatila jeho pečaťou a poslala list starším a popredným, ktorí boli v jeho meste a ktorí bývali s nábotom. A v liste napísala nasledovne. Vyhláste pôst a posaďte nábota na prvé miesto ľudu. A posaďte dvoch mužov synov Beliála naproti nemu, ktorí budú svedčiť na neho povediac, zlorečil si Bohu i kráľovi. Potom ho vyvedte a ukameňujte, aby zomrel. A mužovia jeho mesta, starší a poprední, ktorí bývali v jeho meste, urobili tak, ako im rozkázala Jezábel, ako bolo napísané v liste, ktorý im poslala vyhlásili pôst a posadili nábota na predné miesto ľudu. Potom prišli dvaja mužovia, synovia Beliála a posadili sa naproti nemu. A tí mužovia Beliála svedčili na neho, na nábota pred ľudom a riekli, nábot zlorečil Bohu i kráľovi. A vyviedli ho von za mesto a uhádzali ho kamením, až i zomrel. Potom poslali k Jezábeli správu, Nábod je ukameňovaný a zomrel. A stalo sa, keď počula Jezábel, že je nábod ukameňovaný a že zomrel, že povedala Jezábel Achabovi, vstaň, vezmi do vlastníctva vinicu nábota izraelského, ktorú ti nechcel dať za peniaze, lebo nábod už nežije, ale zomrel. A keď počul Achab, že zomrel nábod, vstal Achab, aby odišiel dolu do vinice nábota izraelského, aby ju prevzal do vlastníctva. Eliáš predpovedá Achabovi súd Boží. Vtedy stalo sa slovo hospodinovo Geliášovi Tyžbenskému povediac Vstaň, choď dolu v ústrety Achabovi Izraelskému kráľovi, ktorý býva v Samárii, hľa, je vo vinici nábotovej, do ktorej zišiel, aby ju prevzal do vlastníctva. A budeš mu hovoriť a povieš, Takto hovorí Hospodin. Zavraždil si? A či vezmeš aj do vlastníctva. A ešte mu budeš hovoriť a povieš, takto hovorí Hospodin. Na mieste, na ktorom psi lízali krv nábotovu, psi budú lízať i tvoju krv. Na to povedal Achabeliášovi, či si ma našiel môj nepriateľu? A riekol našiel pretože si sa predal robiť to, čo je zlé v očiach hospodinových. Hľa, uvediem na teba zlé a odpracem po tebe a vyplienim Achabovi močiaceho na stenu a to zavretého i opusteného v Izraelovi. A dám, aby bol tvoj dom ako dom Jeroboáma, syna Nébatovho, a ako dom Bášu, syna Achiašovho, pre popudzovanie, ktorým si ma popudzoval a spôsobil si to, aby hrešil Izrael. Aj o Jezábeli hovoril hospodin a riekol, psi budú žrať Jezábel medzi múrmi Izraela. Toho, kto zomrie Achabovi v meste, budú žrať psi. A toho, kto zomrie na poli, budú žrať nebeskí vtáci. Lenže nebolo takého ako Achab, ktorý sa predal robiť to, čo je zlé vočiach hospodinových, ktorého zvádzala Jezábel, jeho žena a páchal veľkú ohavnosť, chodiac za ukidanými bohmi celkom tak, ako robili Amoreji, ktorých vyhnal hospodin z pretváre synov Izraelových. Pokánie Achabovo A stalo sa, keď počul Achab tie slová, že roztrhol svoje rúcho a vzal smutočnú vrecovinu na svoje telo a postil sa, líhal na vrecovine a chodil krotký. Vtedy sa stalo slovo hospodinovo Geliášovi Tyšbenskému povediac, či si videl, že sa ponížil Achab predo mnou? Pretože sa ponížil pred mojou tvárou, neuvediem toho zlého za jeho dni. Za dni jeho syna uvediem to zlé na jeho dom. 22. kapitola Achab sa chystá s Jozafatom na vojnu. A sedeli na pokoji tri roky nebolo vojny medzi Sýriou a medzi Izraelom. A stalo sa v treťom roku, že prišiel Jozafat, judský kráľ, dolu k izraelskému kráľovi. A izraelský kráľ povedal svojim služobníkom, či viete, že rám od Gileát patrí nám? A my mlčíme, namiesto toho, aby sme ho vzali z ruky sírského kráľa. Preto povedal Jozafatovi, či pôjdeš so mnou do vojny, do rám od Gileáda? na to riekol Jozafat izraelskému kráľovi, ja som ako ty, môj ľud ako tvoj ľud, moje kone ako tvoje kone. Falošní proroci Achabovi a Micheáš Potom riekol Jozafat izraelskému kráľovi, opýtaj sa dnes, prosím, na slovo hospodinovo. A izraelský kráľ zhromaždil prorokov okolo 400 mužov a povedal im, či mám ísť do vojny proti rám od Gileádu a či nechať tak. A odpovedali, choď hore a pán dá do ruky kráľovej. Ale Jozafat riekol, či nie je tu už proroka hospodinovho, aby sme sa opýtali toho? Na to povedal izraelský kráľ Jozafatovi, je tu ešte jeden muž, skrze ktorého by bolo možno opýtať sa hospodina, ale ja ho nenávidím, lebo mi neprorokuje dobrého, iba zlé. Micheáš, syn Jimlu. Avšak Jozafat riekol, nech tak nehovorí kráľ. Vtedy zavolal izraelský kráľ jedného komorníka a povedal, doveď sem rýchle Micheáša, syna Jimlu. A izraelský kráľ a Jozafat, judský kráľ, sedeli každý na svojom tróne, odiaty kráľovským rúchom na voľnom priestore pri vchode do brány mesta Samárie. A všetci tí proroci prorokovali pred nimi. A Cedekiaš, syn Kenánov, si bol spravil železné rohy a povedal, takto hovorí hospodin, tými to budeš klať sírov, dokiaľ im len neučiníš konca. A všetci proroci prorokovali tak a vraveli, choď hore do rám Gileáda a konaj šťastne, a hospodin dá do ruky kráľovej. A posol, ktorý išiel zavolať Micheáša, mu hovoril a vravel, nože hľa, slova prorokov akoby jednými ústami predpovedajú kráľovi dobré veci. Nech je teda, prosím, tvoje slovo ako slovo niektorého z nich a hovor dobré. Ale Micheáš riekol, akože žije hospodin, že iba to, čo mi povie hospodin, to budem hovoriť. Keď potom prišiel ku kráľovi, povedal mu kráľ, Micheášu, či máme ísť proti rám od Gileádu do vojny, a či necháme tak? A on mu riekol, choď hore a konaj šťastne, a hospodin dá do ruky kráľovej. A kráľ mu povedal, Koľko raz ťa mám zaviazať prísahou, že mi nebudeš hovoriť iného len pravdu v mene hospodinovom? Vtedy riekol, videl som všetkého Izraela rozptýleného povrchoch ako ovce, ktoré nemajú pastiera. A hospodin riekol, títo nemajú pána, nech sa navrátia každý do svojho domu v pokoji. Na to povedal izraelský kráľ Jozafatovi, či som ti nepovedal, že mi nebude prorokovať dobré, ale iba zlé? A riekol, preto počuj slovo hospodinovo. Videl som hospodina sedieť na jeho tróne a všetko nebeské vojsko stálo pri ňom po jeho pravej a po jeho ľavej strane. A hospodin riekol, kto oklame Achaba, aby išiel hore a padol v rám od Gileáda? A keď hovoril jeden to a druhý hovoril iné, Vyšiel von nejaký duch a postaviať sa pred hospodinom povedal, ja ho oklamem. A hospodin mu riekol, akým spôsobom? A on odpovedal, vídem a budem lživým duchom v ústach všetkých jeho prorokov. A riekol, oklameš, aj zmôžeš, vídi a učiň tak. A teraz hľa. Hospodin dal živého ducha do úst všetkých týchto tvojich prorokov a hospodin hovoril proti tebe zlé. Vtedy pristúpil Cedekiáš, syn Kenánov, a udrel Micheáša na líce a povedal, kde kade odišiel duch hospodinov odo mňa, aby hovoril tebe? A Micheáš riekol, hľa, uvidíš toho dňa, keď pôjdeš z izby do izby, aby si sa skril. A izraelský kráľ povedal, pojmi Micheáša a zaveď ho späť Gamonovi, kniežaťu mesta, a k Joášovi, synovi kráľovmu. A povieš, takto hovorí kráľ, vsadte tohoto do žalára a dávajte mu jesť chlieb, súženia a vodu súženia, dokiaľ neprídem v pokoji. Ale Micháš povedal, ak sa ty naozaj navrátiš v pokoji, nehovoril hospodin skrze mňa, a doložil, počujte to, ľudia, všetci. A chab zomrie vo vojne. A tak odišiel izraelský kráľ i Jozafat, judský kráľ, hore do rám od Gileáda. A izraelský kráľ povedal Jozafatovi, prestroj sa a ísť do boja, ale ty si len obleč svoje rúcho. A tak sa prestrojil izraelský kráľ a išiel do boja a sírsky kráľ prikázal svojim veliteľom vozov 32 a dvom a povedal Nebojujte ani s malým, ani s veľkým, ale iba s izraelským kráľom samotným. A stalo sa, keď uvideli veliteľia vozov Jozafata, že riekli Dozaista je to izraelský kráľ. A uhli sa proti nemu bojovať. Vtedy skríkol Jozafat – a stalo sa, keď uvideli velitelia vozov, že to nie je izraelský kráľ, že sa obrátili preč od neho. Tu nejaký muž natiahol lučište vo svojej prostote a ranil izraelského kráľa tam, kde sa pancier spojuje. Preto povedal svojmu povozníkovi, obrať svoje ruky a vyvez ma z vojska, lebo som ťažko nemocný. A keď sa rozmohol boj toho dňa, postavený bol kráľ na voze naproti sírom a zomrel večer a vylial krv z rany dovnútra do voza. Potom o západe slnka išiel krik táborom volajúc každý do svojho mesta a každý do svojej zeme. A tak zomrel kráľ a dopravili ho do Samárie a pochovali kráľa v Samárii. A keď umývali voz pri rybníku Samárie, lízali psi jeho krv, kým sa tam umývali smilnice, čo sa stalo podľa slova hospodinov, ho ktoré hovoril. A ostatné deje Achabove, a všetko to, čo robil, aj o dome zo slonovej kosti, ktorý vystaval, aj o všetkých mestách, ktoré vystaval, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov Izraelových? A tak ľahol Achab a ležal so svojimi otcami a kráľoval Achazíáš, jeho syn, miesto neho. Kráľovanie Jozafatovo A Jozafat, syn Azu, začal kráľovať nad Júdom vo štvrtom roku Achaba, izraelského kráľa. Jozafat mal 35 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 25 rokov v Jeruzaleme. A meno jeho matky bolo Azuba, céra Šilchyho a chodil po všetkých cestách azu svojho otca, neuhol sa od toho robiac to, čo je dobré v očiach hospodinových. Lenže výšiny neustúpili, ľud ešte vždy obetoval a kadil na výšinách. A Jozafat uzavrel mier s izraelským kráľom. A ostatné deje Jozafatove a jeho udatnosť, ktorú dokázal a ako bojoval, či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov judových. Aj ostatok zasvetených smilstvu, ktorí boli pozostali za dní jazu, jeho otca odpratal zo zeme. Vtedy nebolo kráľa v Edomsku, spravujúci úradník bol kráľom. A Jozafat si bol nadovážil taršířských lodí, aby odišiel do Ofíra po zlato, ale neišiel, lebo lode stroskotali vecion gábere. Vtedy povedal Achaziáš, syn Achabov, Jozafatovi, nech idú moji služobníci s tvojimi služobníkmi na lodiach, ale Jozafat nechcel. A tak ľahol Jozafat a ležal so svojimi otcami a bol pochovaný so svojimi otcami v meste Dávida svojho otca a kraľoval jeho rám, jeho syn miesto neho. Achaziáš robil zlé. Achaziaš, syn Achabov, začal kráľovať nad Izraelom v Samárii v 17. roku Jozafata, judského kráľa, a kráľoval nad Izraelom dva roky. A robil to, čo je zlé vočiach hospodinových, a chodil po ceste svojho otca a po ceste svojej matere, a po ceste Jeroboáma, syna Nébatovho, ktorý spôsobil to, aby hrešil Izrael. A slúžil Bálovi a klaňal sa mu, a tak popudzoval hospodina Boha Izraelovho celkom tak, ako robil jeho otec.